hlas na 14. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 7. Z dnešného rokovania sa ospravedlňujú pán Jozef Baláš, Dušan Hudec, hlavná kontrolórka, a pán prokurátor doktor inžinier Hudiač. Pani kontrolórka sa ospravedlnila z dôvodu podozrenia obyvateľa na koronavírus a pán prokurátor nám poslal list, že vo veci mojej účasti na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva v Horskom Svetom Jure si vám dovolujem oznámiť, že z dôvodu pretrvávania opatrení v súvislosti so šírením ochorenia SARS-CoV-2 sa dnešného dňa nezúčastním zasadnutia obecného zastupiteľstva. Po objasnení a ospravedlnenie mojej neúčasti prosím aj vo vzťahu k poslancom obecného zastupiteľstva. Zverejnený program dnešného rokovania si dovolím na základe žiadosti poslancov doplniť a preto dávam hlasovať za zrušenie programu, s ktorým vás oboznámim. Bolo to otvorenie, kontrola plnenia uznesenie, odpovede na dotyky obyvateľov obce, prejednanie protestu prokurátora, návrh všeobecne záväzné nariadenie obce Borskej Svätý Jur číslo 2 z roku 2020 o určení pravidel času predaja a prevádzky služieb, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Borskej Svätý Jur číslo 1 z roku 2020 o určení šírky ochranného pásma pohradiska, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Borskej Svätý Jur číslo 3, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie obce Borskej Svätý Jur číslo 3 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce, zrušenie uznesenia číslo 151, ktoré hovorilo o zámere odkrývača z obecného pozemku, darovacia zmluva inžinier Lukáš Matejovič, žiadosť s doložením dokladov NT Logistik, ďalej to bola pošta, v ktorej boli žiadosti atletického klubu a pána Alojza Krajenka o odkúpenie pozemku, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za zrušenie tohto programu. Ďakujem, všetci poslanci hlasovali za zrušenie tohto programu. Navrhujem prijať program dnešného zasadnutia. Je to otvorenie, kontrola plnenia uznesenie a odpovede na dotyky poslancov a obyvateľov obce, prejednanie protestu prokurátora, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Borskej Svätý Jur číslo 2 z roku 2020 o určení pravidiel času predaja a času prevádzky služieb, ktorým sa ruší všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2008 o usmerňovaní obchodnej činnosti na území obce Borskej Svätý Jur, schválené obecným zastupiteľstvom dňa 25.8.2008 pod číslom 58 z roku 2008. Ďalej je to návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Borskej Svätý Jur číslo 1 z roku 2020 o určení šírky ochranného pásma pohrebiska, posiedne návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Borskej Svätý Jur číslo 3 z roku 2020, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie obce Borskej Svätý Jur číslo 3 z roku 2016 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Borskej Svätý Jur. Ďalej je to zrušenie uznesenia číslo 151 z roku 2020 so zámerom odpredača z obecného pozemku žiadateľom inžinierovi Milanovi Seleckému a manželke Lídii Seleckej. Darovacia zmluva inžinier Lukáš Matejovič. Doloženie dokladov NP Logistik SRO. Stavebná uzávera. Po 12. zámer budovanie kanalizácie a čov. V pošte máme žiadosti atletického klubu a žiadosť o odkúpenie pozemku Alojzom Krajinkom. Bod 13 diskusia, 14 záver. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto programu. Všetci poslanci hlasovali za prijatie programu. Za overovať
overovateľov zápisnice navrhujem poslancov Zuzanu Ubernalerovú a Juraja Smolára. Dávam hlasovať za to, aby títo poslanci pracovali ako overovateľia zápisnice. Ďakujem. Zápisnicu vyhotovím Martina Sýchorová. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení. Kontrola plnenia uznesení bola vykonaná 23. apríla. Uznesenie 134 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo schválilo do funkcie preventivára požiarnej ochrany obce Pavla Planku. Uznesenie číslo 135 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo schválilo v súlade s ustanovením paragrafu 24 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 314 roku 2001 o ochrane pred požiarmi členov preventívnych protipožiarných kontrol. Uznesenie 143 roku 2020 jednalo sa o program rokovania obecného zastupiteľstva 2.3.2020, ktoré obecné zastupiteľstvo zrušilo. Uznesenie číslo 144 z roku 2020 išlo o program rokovania obecného zastupiteľstva 2. marca, ktorý obecné zastupiteľstvo schválilo. Uznesenie číslo 145 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schválilo overovateľov zápisnice. Uznesenie číslo 146 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu uznesení. Uznesenie číslo 147 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo schválilo plán hlavných úloh obce Borský Svätý Jur pri uskutočňovaní civilného núdzového plánovania na úsekoch krízového riadenia, civilnej ochrany obyvateľstva, hospodárskej mobilizácie a obrany štátu v roku 2020. Uznesenie číslo 148 v roku 2020 obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schválilo odstaranie územného plánu obce Borský Svätý Jur zmeny a doplnky číslo 1 v roku 2020. Uznesenie číslo 149 v roku 2020 obecné zastupiteľstvo schválilo vyhlásenie verejného obstarávania na územný plán obce Borský Svätý Jur. Obec uzatvorila zmluvu s inžinierkou architektkou Cukrovou. Uznesenie číslo 150 roku 2020 obecné zastupiteľstvo schválilo zriadenie dočasnej rozvojovej komisie na činnosť obchodnej organizácie obecného podniku, ktorá pripraví návrh zloženia predmetu činnosti personálne obsadenie a fungovanie obchodnej spoločnosti s majetkovou účasťou obce Borský Svätý Jur. Toto uznesenie je v evidencii. Uznesenie číslo 151 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schválilo zámer odpredať časť obecného pozemku vo výmere 38 metrov štvorcových žiadateľom inžinierovi Milanovi Seleckému a manželke Lidii Seleckej. Uznesenie číslo 152 schválilo, že obecný úrad pripraví všeobecne záväzné nariadenie o pohrebníctve z dôvodu zmeny legislatívy zákona číslo 131 z roku 2020. Uznesenie číslo 153 z roku 2020 schválilo, aby stavebná komisia podala návrh na riešenie opravy cesty k septiku v zadnej časti areálu školy a na skultivovanie ploty po výstavbe plota a po odbudňovacích prácach na základe žiadosti základnej školy v materskou školu Borský Svätý Jur s odporúčaním obhliadky stavebnou komisiou a zároveň odporúčanie finančnej komisii na zaradenie dodatočných nákladov do rozpočtu obce. Toto uznesenie je v evidencii. Uznesenie číslo 154 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schválilo poverenie hlavnej kontrolórky na vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu
pochádza z našej obce. Termín kontroly je do 18.5. Uznesenie je v evidencii. Uznesenie číslo 155 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schválilo jednorázovú odmenu hlavnej kontrolárke vo výške 400 eur. Táto odmena bude vyplatená za mesiac apríl 8. mája. Uznesenie číslo 156 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schválilo predloženie informácie o nákladoch vynaložených na pozemky v IBV do 6.4. za účelom predaja týchto pozemkov. Táto informácia bola obecnému zastupiteľstvu zaslaná mailom a na finančno-rozpočtovej komisii vysvetlená. Kontroly prijatých uznesenie, navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borsko-Stefan Jure berie na vedomie kontrolu uznesenie s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 150, 153, 154 a 155 z roku 2020. Nedoriešilo sa to tam s tým, s vyplatením toho tej odmeny. A dá sa to v máji, ako celá súťažná. A v tým. No, ale to nesedí s tým, ako bolo schválené, treba dávať na to pozor. Ďalšia vec, takisto náklady na IDV, sme teda, bolo to 6.4. a dostali sme to za týždeň dozadu. Takisto tam termín, ale nám to nejako nesedí. Už som rád, keď sme dodržiavali v tomto smere termín, kedy sme si ich nejako dohodli aj. A bolo to na poriadku. To opäť sme to. Čo sa týka tých nákladov, tak myslela som, že osobným stretnutím, lebo tomuto sa aj každý deň musí venovať, takže že sa to predĺží pri osobnom stretnutí na porade poslancov. Dobre, takže navrhla som prijať uznesenie, dávam hlasovať, kto je za prijatie uznesenia. No, jak som ho prečítala, obecné zastupiteľstvo v Borsko-Svetom Jure berie na vedomie kontrolu uznesenie s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia 150, 153, 154 a 155. Gracias.
Svetlán Jurek berie na vedenie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 150, 153, 155, 154. V roku 2020 dávam hlasovať. Ďakujem. Máme tu všetko, pán prokurátor okresnej prokuratúry podal protest oproti všeobecne záväznému nariadeniu obce Borskej Svätej číslo 1 z roku 2008 o usmerňovaní obchodnej činnosti na území obce, ktoré prijalo obecné zastupiteľstvo 25.8. roku 2008 uznesenie číslo 58 z roku 2008, ktoré nadobudlo účinnosť dňa 9.9.2008. Od tejto doby boli legislatívne upravené doby predaja do dňov pracovného pokoja a štátom uznaných sviatkov a boli aj zmeny v zákone číslo 369. V rámci plánu úloh okresnej prokuratúry Senica na rok 2019 a plnenia úlohy s názvom zhodnotenie stavu zákonnosti na úseku obchodovania pravidel času predaja v obchode a času prevádzky služieb obcami, dunajšia prokuratúra vykonala v obci Borskej Svätej Jurky previerku zachovávania zákonnosti pri prijímaní všeobecne záväzného nariadenia o určovaní pravidel času predaja v obchode a času prevádzky služieb. V rámci tejto previerky bolo preskúmané všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2008 o usmerňovaní obchodnej činnosti. Pán prokurátor s poukázaním na vyššie uvedené skutočnosti preto navrhuje všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2008 o usmerňovaní obchodnej činnosti na územie obce zrušiť. Obecné zastupiteľstvo v ďalšom bode bude schvaľovať návrh BZN číslo 2 o určení času predaja a času prevádzky služieb na území obce. Čiže... Takže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure vyhovuje protestu prokurátora spisová značka PD 151/19/2205 / 3 zo dňa 20.12.2019 a ruší BZN číslo 1 o usmerňovaní obchodnej činnosti na území obce Borský Svätý Jur schválené uznesenie číslo 58 z roku 2008 zo dňa 25.8.2008. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, všetci poslanci hlasovali za prijatie tohto uznesenia. Obecný úrad pripravil návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Borskej Svätej Jurky číslo 2 z roku 2020 o určení pravidiel času predaje a času prevádzky služieb na území obce Borskej Svätý Jur. Toto BZN bolo vyvesené dňa 29.2.2020. Lehota na predloženie pripomienok bola do 11.3. Toho času už sú pripomienky zapracované v tomto BZN. Aké pripomienky tam boli zapracované? Dvoje. A jakou formou? Iné, ostatné. Prečítame si ten bod, že čo bolo zmenené, aby sme to bolo jasné, že aké to bolo zmenené. Je pohrebisko. Takže k tomuto BZN-ku neboli nedošli žiadne pripomienky. BZN bolo aj odsúhlasené stavom prokurátorom. Tam by sa mal počuť. Áno, dobre, dobre, poriadne. Ale povedané bolo, že tam boli zapravené.
Dobre. Takže... Navrhujem prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo Borskom svetom Juraj schváluje všeobecne záväzné nariadenie obce Borskej svety číslo 2 z roku 2020 o určení pravidel času predaja a času prevádzky služieb na území obce Borskej svety Jur. Poprosím poslancov, aby hlasovali. Ešte ja môžem pripomínku. Ja som sa tam odhlasoval. V rámci finančnej komisie sme to preberali, že sú tam určené osoby v rámci obecného úradu, ktoré budú kontrolovať tieto vykonávanie alebo dodržiavanie týchto pravidel. To som vedieť, kto je tam určené tieto osoby. Menovite sme neurčili osoby, je to len funkciou, je to kumulovaná funkcia, matrika, lebo nakoľko my nemáme žiadnu funkciu, ktorá by sa zaoberala obchodnou činnosťou, nemáme to nejak v našej schéme organizačnej, takže teraz môžem povedať, teraz z toho času je to pani Kolová. Dobre, aby sme to, ale nájdeme to na obecnom úrade nejakú informáciu o tom, že je to funkcia matikárka, blablabla. Takže je to kumulovaná funkcia. No lebo ak nemáme určené presne, tak to je nikto. To vieme. Je to na základe poverenia starostom obce, takto. Takže má toto poverenie. A vieš čo, doteraz sa to takto robilo, že vždycky pracovník obce, ktorý išiel niečo preverovať, tak mal poverenie. To už je jedno, či mal ústne, písomné, ale mal poverenie prever túto situáciu. No aby to nebolo také vážne, lebo potom je nám to bez nejakého zničené. Hej, takže ak má, nemyslím, teda nepredpokladám, že to je nejaké jednorázové poverenie. Že dostalo, to je poverenie teraz vystavené v rámci tohoto VZN-ka, je vystavené, má ho, takže kedykoľvek môže chodiť. Tak, tak je to? Áno. O určení pravidel času predaja a času prevádzky služieb na území obce Borskej svätý Jur. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, všetci poslanci hlasovali za prijatie tohto uznesenia. Ďalej tu máme návrh všeobecne záväzné nariadenie obce Borskej svätý Jur číslo 2 z roku 2020, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 3 z roku 2016 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Borskej svätý Jur. Toto všeobecne... Dobre, by ste sa mohli odložiť? Áno, my sme povedali, že 2020, ale to sme teraz prerokovali, čiže jedna 2020. Dobre, ale... No ale keď už som začala týmto, tak... Ale aj tam si povedala svoje číslo. Áno, na miesto 1 2020 ste povedali 2 2020. A to už sme teraz prerokovali. Návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Borskej svätý Jur číslo 1 z roku 2020 o určení šírky ochranného pásma pohrebiska, pravidel umiestňovania a povoľovania budov a stavieb umiestňovaných v ochrannom pásme so zreteľom na pietný charakter pohrebiska a ustanovenie činnosti, vykonávanie ktorých v ochrannom pásme nie je možné počas pohrebu. Návrh tohoto VZN bol vyvesený 29.2. Týmto návrhom sa zaoberala aj finančno-rozpočtová komisia. Pripomienky boli zapracované. Takže toto, čo sa poslanci dostali už všeobecne záväzné nariadenie číslo 1, návrh v takej podobe, ako by sme ho mali schváliť. Má niekto nejaké pripomienky k tomuto VZN? Tam som spomínal na finančnej komisii, že tam chýba sankcia v prípade nedodržania. Čo sa týka túto pripomienku sme vyhodnocovali,
Vo VZP táto sankcia je rozpracovaná priamo v zákone. Takže vo VZP, ktoré musí byť akože rozpracovaná, postupuje sa podľa zákona. To, čo si mal tú pripomienku, ohľadne parciel, aj keď to máme v tomto prevádzkovom poriadku pohrebiska, že aj dom smútku je súčasťou pohrebiska, takže zapracovali sme to tam, ale čo sa týka sankcií, tak tie sme nechali. Na inom mieste vo VZN-ku som našiel, že postupuje sa podľa správneho poriadku. Tak možno len táto formulácia, že by tam mala byť. Odkaz by tam mala byť. Odvolajme sa na to. V prípade porušenia sa bude postupovať podľa správneho poriadku. Je porušenie ustalenie tohto prevádzkového poriadku pohľadiska je prístupom podľa poradného poriadku zákona Slovenskej národnej rady 372 o prístupom. Je to tu? Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borskom svetom Jure schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Borský svätý Jur číslo 1 z roku 2020 o určení šírky ochranného pásma pohrebiska, pravidel umiestňovania a povoľovania budov a staviek umiestňovaných v ochrannom pásme so zreteľom na pietný charakter pohrebiska a ustanovenie činností, vykonávanie ktorých v ochrannom pásme nie je možné počas pohrebu. Dávam hlasovať za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, všetci poslanci hlasovali za prijatie tohto uznesenia. Ešte ak sa k tomu môžem vrátiť, tam je opäť kontrolu dodržiavania a ustanovení tohto nariadenia vykonáva obec. Čo to znamená obec? Akože vykonáva obec a vždy je určený pracovník, ktorý sa tomto zaoberá. Takže zase nejaké poverenie bude? Alebo ide? Áno, nejaké poverenie, hej. Dobre, tak to potom poverenie. Pristupujeme k bodu číslo 7. Všeobecne záväzné nariadenie obce Borskej svätej Jure číslo 2. Ešte sa vrátim, prepáčte. Tretí bod ešte to kontrola dodržiavania. Je tam v návrhu písané, že za porušenie povinnosti tohto prevádzkového poriadku pohrebiska právnickou osobou možno uložiť pokutu od, máme tam bodky, eur, podľa zákona číslo 361. Takže tá suma od koľko, to tam nemáme uvedené. Zase je tu písané len právnickou osobou, není tu fyzickou. Podľa mňa mali za porušenie povinnosti tohto prevádzkového poriadku pohrebiska, možno použiť pokutu len právnickou osobou. A keď je právnickou, tak musí byť aj fyzickou. A už keď tu euro, to znamená, že to je práve pre fyzickou. Takže asi budete súhlasiť, že nie len právnická osoba a konkrétnu sumu od. Teraz zase by sme mali no, tam nebude definovaná nové, čo proste osobou, ale potom by ten tam právnická mala by tam ide fyzická. No ale ešte ale aj tá suma, že teda buď to tam necháme, kým to príde zvláštne rezident, bez určenia sumy. Sa tam napíše podľa paragrafu, alebo keď už to eurá, tak sa tam musia. Možno uložiť pokutou, tak potom možno uložiť pokutou podľa zákona. Podľa zákona. 360. To sú priestupy. To sú priestupy. No tak prvá toto ešte do... Zase niečo schválili, čo tu není správne formulované. Tak to dám to zručiť. Dobre, tí poslanci. Buď to... Sformulujte. Za porušenie povinnosti tohto prevádzkového poriadku pohrebiska možno uložiť pokutu podľa paragrafu
ale musíme učiť ktorý paragraf zákona a mám pocit, že tento zákon je tu zle, 369 je o obecnom zriadení. Lebo to je, to mal byť o priestupku zákon, pretože je 372, to je na obecnom zriadení. Inom mieste som našiel, takto, našiel som podobné VZN-ko, tak aby sme to zjednodušili, aby to bolo aj schválené. Pri porušení ustanovení nariadenia obec postupuje v súlade s ustanoveniami osobitných predpisov, najmä zákon 372 z roku 1990 o priestupkoch z neskôrších predpisov. Ale to je zákon o pohrebníctve. Tohto prevádzkového poriadku pohrebiska na zase písané porušenie ustanovení tohto prevádzkového poriadku pohrebiska fyzickými osobami je priestupkom podľa paragrafu 48 zákona Slovenskej národnej rady číslo 372 o priestupku znení neskorších predpisov. A za porušenie povinnosti tohto prevádzkového poriadku pohrebiska právnickou osobou možno uložiť pokutu od podľa paragrafu zákona 369 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov. To je tam dvakrát? Áno, to je právnickou. Tak možno len pre... Prečo je zvedená pre fyzickú a... Nie, nie. Právnickú. Právnickú a 372 pre fyzickú. Tak, tak potom už len tá suma, aby som teda bola. Mhm. Ešte aj to tam chyba, no? Aj suma, aj paragraf. Tak, ale ak... Zjednodušené, iní to teda píšu na pekný zákon. Pokuta sa môže vložiť do vyššieho súdu, ale nie do najvyššieho.
prekročky 66 eur, čiže to je na mieste pokuta, a za priestupky podľa odseku 1 prolúžiť pokutu do 663 eur. Takže navrhneme zrušenie tohto uznesenia. Thank you.
aby sme nariadili. Áno, by sme pozerali aj to, jak to bolo v závode schvaľované. A v závode aj nie je schvaľované. Je to slovný a toto. Máte, teraz nevieme, že sú hodiny ďalej, to nie je. Navrhujem zrušiť obecného zastupiteľstvu všeobecné záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2020 o určení šípky ochranného pásma pohrebiska, pravidel umiestňovania a povoľovania budov a stavy umiestňovaných v ochrannom pásme so zreteľom na pietný charakter pohrebiska a ustanovenie činnosti, vykonávanie ktorých v ochrannom pásme nie je možné počas pohrebu. Dávam hlasovať, kde je za zrušenie takto uznesenia. Ďakujem. Ktoré sú umiestnené na zbernom dvore. Doplňame všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 2 z roku 2020, ktoré sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 3 z roku 2016 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Borský Svätý Jur. Toto všeobecne záväzné nariadenie číslo 3 z roku 2016 sa doplňa v časti 4, odsek 1, sa doplňa o písmeno H, odpadových pneumatík, je to na strane 8, a v časti 4 sa doplňa odsek 10, ktorý znie, ten je na strane 13. Zber odpadových pneumatík sa vykonáva na zbernom mieste len od fyzických osôb, ktoré sú plátcami poplatku za odpad v obci Borský Svätý Jur, nie z podnikateľskej činnosti. Po druhé, pracovník zberného miesta má povinnosť odmietnúť spätný zber, najmä vzhľadom na množstvo akých alebo iné okolnosti, možno mať dôvodnú pochybnosť o tom, že pneumatiky nepochádzajú priamo od konečného používateľa. Pneumatiky musia byť bez cudzorodých nečistôt a iného odpadu, bez rásikov a diskov. Po tretie, povinnosť distribútorov pneumatik zabezpečiť na svojich predajných miestach spätný zber odpadových pneumatik bez ohľadu na výrobnú značku tú celú prevádzkovú dobu, tým nie je dotknutá. Čiže toto sú doplnenia, ktoré do VZN číslo 3 z roku 2016 týkajú sa odvozu pneumatik zo zberného miesta, kde firma Eltma žiadalo, aby sme určili miesto, takže sme určili naše zberné miesto na odvoz týchto pneumatík. Zmluva je pripravená, takže oni len čakali na to, aby sme toto VZN schválili. Pripravená na podpis? Áno. A my ho nemáme ešte v nich? Návrh tej zmluvy? Záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 3 z roku 2016 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Borský Svätý Jur. Poprosím poslancov, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, všetci poslanci hlasovali za prijatie tohto uznesenia. Ešte by som sa chcela opýtať, tú zmluvu s firmou Eltma robila obec, alebo firma si nie, robila? Nie, oni proste... Oni robia návrh zmluvy?
Prosím? Oni robia návrh zmluvy? Áno, áno. Oni majú svoju zmluvu, ktorú dávajú svojim odberateľom. Tak bolo by dobre, keby ste nám potom poslali, aby sme si pozerali. Nie, ďakujem. Na zasadnutí obecného zastupiteľstva 2. marca sme prijali uznesenie číslo 151 z roku 2020 ohľadom zámeru predať časť obecného pozemku vo výmere 38 metrov. Z dôvodu potreby rozpísania výmery podľa jednotlivých parciel navrhujem uznesenie číslo 151 z roku 2020 zrušiť a prijať ďalšie uznesenie, ktorým schválime tento zámer, kde bude výmera 38 metrov rozdelená podľa parciál. Takže navrhujem prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo v Horšom Svetom Jure a ruši uznesenie číslo 151 z roku 2020. Je to zámer odpredať časť obecného pozemku parcely registrácie číslo 5650/1 vo výmere 38 metrov štvorcových žiadateľom inžinierovi Milanovi Seleckému a manželke inžinierke Lízii Seleckej bytom Čakany 187. Tento pozemok je predávaný z dôvodu osobitného zreteľa, nakoľko inžinier Selecký má postavenú chatu a nemá len vysporiadaný pozemok pod chatou. Navrhujem zrušiť toto uznesenie, dávam hlasovať, kde je za zrušenie tohto uznesenia. Ďakujem. A navrhujem prijať nové uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horšom Svetom Jure schvaľuje zámer odpredať časť obecného pozemku parcely registrácie číslo 5650/42 vo výmere 26 metrov štvorcových, 5650/119 vo výmere 8 metrov štvorcových a 5650/120 vo výmere 4 metre štvorcové. Zastavaná plocha, celkom vo výmere 38 metrov štvorcových, žiadateľom inžinierovi Milanovi Seleckému a manželke inžinierke Lidii Seleckej bytom Čakany 187. Tento pozemok je predávaný z dôvodu osobitného zreteľa, nakoľko inžinier Selecký má na uvedených pozemkoch postavenú chatu, nemá len vysporiadaný pozemok pod chatou. Vzhľadom na charakter a umiestnenie pozemku nie je predpoklad, že by o dostupný pozemok mal záujem iný záujemca. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Juraj? Ďakujem. Zdržal sa? Dvaja. Predložil som poslancom darovaciu zmluvu, ktorú vypracoval inžinier Lukáš Matejovič. Darovacou zmluvou sa zaoberala aj finančno-rozpočtová komisia. Ide o darovanie pozemku s parcelným číslom 14206/6 a výmere 228 metrov štvorcových. Poprosím Peťa Holčka. Zaoberali na podnet poslankyne Marty. Není tam celkom jasné a v podstate kto bol iniciátorom, až na finančnej komisii sme sa dozvedeli, že iniciátorom bola obec, to je prípad inžinierských sietí. Keďže potrebujeme nejaké bližšie informácie, či je táto cesta potrebná pre nás v tejto šírke, vieme, že tam sú nejaké vecné bremená, potrebovali by sme, aby sme túto teda darovacie zmluvy ešte prehodnotili. Navrhujeme odložiť, alebo ak sa bude hlasovať, navrhujete vy, ale za finančnú komisiu navrhujeme pozdržať. Keďže to nie sú jasné pravidlá v tomto, aký význam tento pozemok pre nás má a či je potrebný. No, ja si myslím, že akože nie je nikde na škodu, keď obec má nejaký pozemok, ale akože v prípade môžeme, keď dáme hlasovať, tak bude za schválenie darovacej zmluvy a neschválenie. Takže tak
Bolo by dobre ozrejmiť, prečo obec iniciovala toto darovanie, nechápem tomu. Rada by som vedela, prečo si to iniciovala, z akého dôvodu. Pán Matovič nám to ponúkal, alebo vy ste mu iniciatívne niečo povedali? Nie, tam vzniklo spor, tam oproti vždycky parkovali a tam začali stavať tie domy, vzniklo tam spor, pán Hušek sa veľmi rozčuloval, lebo proste oni oproti parkovali. Čiže keď tí stavebníci tam stavali a zostal tam taký priestor, tak akože hovorím, tak to dajte obci. Akože v podstate nemal nejakú námietku. Určite to predá tomu prvému stavebníkovi, postaví sa tam plot, výjazd, odtiaľ tam bude proste neprehľadnejší. Ja som len myslela, že proste ten kus pozemku, kde je to 228 metrov štvorcových, kde sa môže zísť na zeleň, alebo proste nejaké parkovanie tam, alebo niečo proste, čo by pre obec bolo výhodné. Či už pri výstavbe kanalizácie, môže tam byť, ja neviem, že tá cesta, keď sa tam postaví plot, tak už aj chodník je tesne pri domu, takže z toho titulu ničoho iného. Ale keď hovorím, že zrejme o ten pozemok tam bude záujem, tak ho kúpi nejaký stavebník tam. Ale zrejme ten prvý, takže o nič iné nešlo. V podstate by sme sa teraz ideme hlasovať o tomto pozemku, my sa stále nedozvedeli, za akým účelom vlastne obec chcela tento pozemok, my sme sa až teraz dozvedeli, či, že iniciátorom bola obec. To je tiež jedna taká vec, ktorá nás zaráža, na druhej strane je tam vodovodná šachta. Tá šachta patrí komu? Vodárne alebo jemu? Nie, tá šachta patrí tým staviteľom tých pozemkov. Takže pánovi Matejovi, čo by patrí? Pánovi Matejovičovi patrí, lebo jeho je ten pozemok momentálne. Je tá šachta na jeho pozemku momentálne. Teraz. Lebo keby to bol obecný pozemok, tak to je na obecnom pozemku. Takisto stávala Marta, dali sme tam súhlas, aby 5 ľudí sa tam pripojilo do vodomernej šachty, pretože sme ju nechceli brániť nejakým spôsobom. Proste vybudovali si to tak v ceste potiahli v siete a táto šachta obci až tak, akože nezavádzala, keď sa umiestni na národ. Ale majiteľ tej šachty je kto? Pán Matejovič alebo vodárne? Vodárne určite nie. Ja neviem, to je vodomerná šachta, ako vy máte doma. Áno, lebo keď to daruje obci, tak daruje to aj s tou šachtou. A tá šachta sa stane majetkom potom obce? Nie. On bude mať svoju šachtu na majetku na obecnom pozemku? Ale jeho súkromná šachta bude potom na obecnom pozemku, keď nám daruje ten pozemok. Pokiaľ to je jeho šachta, lebo dáro vybudovať on. Museli robiť na hranici pozemku, ne? Šachty sa museli robiť na hranici pozemku, ne? Keď sa robila vodovodná sieť, tak šachty sa umiestňovali, ja treba znam, na svojom pozemku. Tam, kde to nešlo, tak sa umiestňovali na obecnom pozemku. Jasne, ale šachta patrí potom vodárne. Nie, šachta patrí tým, čo sú tam pripojky, čo sú napojené. To je taká vodomerná šachta, len je, ako, aj ty máš doma. Jasne. Majte. Lebo není predpoklad, že na tom pozemku, že ten pozemok bude stavebný, lebo on nastavebný je úzky. Ja to malý pozemok ja nastavebný. To ne, nastavebný to ne. Jedine na inženierské siete. Ale na inženierské siete nám stačí meter a pol maximálne za. Ja navrhujem teda, ak môžem, skúsme to presunúť, keďže som to zvedal teraz nové skutočnosti, preveríme, zistíme nové tak skutkový stav a na základe toho, čo môžeme za budúce zastupiteľstvo rozhodnúť a odpovedne hlasovať. Pomocíte? Pani starostka, do budúcna vás poprosím. Teraz toto bolo myslené z vašej strany možno dobre, ale zase to vypravilo presne opačne, pretože neboli sme o tomto informovaní. Teraz sme sa dozvedeli, že teda iniciátor bola obec. Keď dostanem do rúk darovaciu zmluvu, mám za to, že mi to daruje ten, ktorý
ktorý to chce darovať, ale ne, že iniciátor je obec, čiže vy teraz hovoríte, že je to pre obec, mysleli ste to dobre, ale ako čo sme si my mali o tom mysleť, že prečo nám to dáva? Je tam ťarcha, vodovodná šachta? Tam nie je ťarcha. Volala som na vodárni, kto je majiteľ teda, že akým spôsobom to je teraz, bola keby to bolo inak riešené, teraz je to riešené tak, že jednoducho šachta, prípojky, všetko patrí obyvateľom napojeným na túto šachtu. Čiže teoreticky z toho nevyplýva žiadny problém. Len zase nám to bolo zle odkomunikované, to je celé. Keby ste prišli predtým a povedali, toto a toto mám v pláne, alebo myslím to takto a takto, úplne o niečom inom je to. Jak teraz sa teda dozvedáme nové skutočnosti, ako ja neviem, čo si mám o tom mysleť. Tak. Stretneme sa krátko, porada. Lebo je to orná pôda, prečo to nevyňal? Ostatné stavebné pozemky sú vyňaté z PPF-ky a toto nevyňaté, ale vlastne... Teraz sa vyňajú pozemky, ktoré zastávame. Proste pod zastáva a pod domom sa vyňajú... Pod stavbami. Áno, pod stavbami. Dobre, čiže ale malo by to byť vyňaté na niečo iné potom, a neviem, ako... Pretože orná pôda má takisto také špecifika, že sa musí používať na poľnohospodárske účely. A keď je tam šachta, tak sa logicky nepoužíva na poľnohospodárske účely. Či tam zase nehrozí obci nejaká pokuta za to, že nedodržuje nejaký zákon o pôde, kde orná pôda má svoje špecifika. Toto je celé zle, že toto si treba naštudovať a ja navrhnem to preložiť na ďalšie zastupiteľstvo. Žiadosť, alebo nejaké zdôvodnenie, alebo nejaké vyjadrenie strany Matejovičovi. Iba toto, čo to nám poslal. Darovať sa zmluvu. Dobre, máme tu žiadosť atletického kluzu. Zahlasujeme o uložení tohto bodu? Prosím? Zahlasujeme o uložení tohto bodu na budúce zastupiteľstvo. Predloženú darovaciu zmluvu medzi inžinierom Lukášom Matejovičom a obcov na rokovanie ďalšieho zastupiteľstva. Celoročne.
Našim cieľom je naďalej dôstojne reprezentovať našu obec na atletických pretekoch na Slovensku a v zahraničí. Tréningy atletov budú predbiehať pod vedením trénerov magistri Ľubice Uhrovej, Eriky Kolárovej a magistra Jána Dobiaša. Verím, že obecné zastupiteľstvo našu snahu ocení a podporí. Touto žiadosťou sa zaoberala finančno-rozpočtová komisia 28. apríla. Nech sa páči. Tak finančná komisia má v podstate zápisnici odporúča prehodnotiť nájomné všetkých organizácií a zjednotiť podmienky. Nakoľko sú tu v podstate, tu bude tretia organizácia, ktorá bude mať prenajaté priestory od obecného úradu a asi by bolo spravodlivé ísť jedným metrom, že keď sa tam jedni platia, druhý budú mať zmluvu a tretí chodia a nemajú zmluvu, takže to nejakým spôsobom zjednotiť. Možno s prihľadnutím na podporu športu, kultúry a ďalších vecí, že by sme to, ak to dáme atletickému klubu bezplatne, dať to ostatným bezplatne, alebo dať všetkým nejakú jednotnú symbolickú sumu, vtedy sme to zjednotili. Ale my dáme 10 eur a tú rámcu. Alebo aj tak chceme. Takže mám dať hlasovať. Ale takisto, hovorím, je to stolotenisový klub takisto, že dať tam nejaké voľné podmienky, nech to máme všetci rovnako. No na komisii sme sa dozvedeli, že nie. Teraz momentálne v minulosti sme sa o tom rozprávali, ale ako momentálne je tú trému bezplatné. Mm-hmm. Tak skúste dať aj poslanci nejaké návrhy. No, ale tak sú v tomto stave sú všetky organizácie. Všetky dostávajú a všetky vyplatia. Platia z dotácií. Tak zjednotne to. Buď to budú platiť všetci, alebo nebudú platiť všetci. Prihľadnutím, že teda keď im z jednej kapsy dávame, a do druhej kapsy budú dávať. Majú dotácie? Aj, isto. Áno, 300 eur. Aj. Alebo prečo by to nemohli mať zadarmo tak ako ostatní? Aby sa zjednotili podmienky. Buď nebude platiť nikto, alebo budú platiť všetci, ale ja som za keby platili, tak nejakú symbolickú sumu. Tak 10 eur, má každý. Čiže 10 eur symbolická suma. Nie, ale tak pozrite, ja si myslím, že všetky kluby a proste požiadajú obce o dotácie. A či už tam, keď je to 10 eur mesačne, tak keď je to aj s prázdninami, je to 120 eur, keď je to bez prázdnin, tak je to 100 eur. Takže táto suma už nikoho nezabije. Jako to je môj názor. Jaký môžem povedať nejaký názor na platenie? Jaký môžem povedať názor teda môj na platenie organizácií, kultúráku? Tieto organizácie máme z nejakého dôvodu a obec im dáva dotácie takisto z nejakého dôvodu. Robia prospešnú činnosť, starajú sa o deti, vyvíjajú sa, všetko. Prečo by obec na jednej strane dá dotácie a na druhej strane potom pýta od nich za to, že im umožní v podstate, neviem, nedávam to logiku. Buď zjednoťme prenajímanie týchto priestorov takýmto organizáciám, ktoré sa starajú o deti a robia prospešnú činnosť tým, že nemajú rovnakú zmluvu alebo rovnaké podmienky a buď nech to majú zadarmo, alebo tak len za symbolickú sumu. Ja nevidím dôvod, aby sme na jednej strane dávali dotácie, na druhej strane od nich za zdravo. Ja sa prispôsobujem práve Juránku. Oni majú proste schválenú, nie za elektrinu, ale majú za nájom tých 10 eur mesačne. Takže dobre, tak ja ale si myslím, ide mi o to, aby sme nemali na rôzne organizácie rôzne metry, aby bol našich tých rovnakých metr. Tak na koho, no. Keby bola zmluvaná na euro, akože je predsa 100 euro, alebo 100 euro, áno, presne tak, takisto Juránek bere dotácie. A ale toto zebere po svojom zaplatí. Áno. Keď to majú platiť z dotácie, tak to nemá zmysel. Ďalšou vecou je, že doteraz tie priestory neboli využívané, nič sme za to nedostávali a takto to bude využité. No áno, ale akože tá obec aj tak svieti tu
nastaviť tam pravidlá využívania. A... No to možno, že vzniklo aj z toho dôvodu, že Zuzka ona to pýtala, že skôr na, aspoň keď to je zmluve, zaučili stretnutí, plánovania, príprave, aktivity, neviem, no, ale tak to je jedno, čo tam budú, či tam budú nacvičovať, čo tam budú. Tak je to, je to pre jurálne, toto je pre atlétov, toto je pre takú zložku, toto je pre dôchodcov. Tam ide o to, aby sa potom dosúhľadili, keď sa využíva ten kultúrny dom aj pre iné, aby sa nestalo, že teraz je nejaká akcia, stretnú sa tu dáme tomu atléti, alebo ja neviem, stolný tenis, stretnú sa tu jurálne, takže potom tie aspekty, ktoré tu na toho hľada zosúhľadili. Tak ja si myslím, že to sa dá zosúhľadiť, keď sú plánované akcie, kalendár, čiže to je, a tak ako vy nebudete nikomu zavázať, tak ja tam nezavázame dole nikomu, to je jedine potom ten stolný tenis je taký, že naozaj sa musí prispôsobovať akciám, ktoré sa konajú všeobecne, hej? Takže som tiež skôr za to vyšla. Takže dávna, to sme sa zhodli, že keď prenajímame kultúra ako organizácia, ktorá robí nejakú prospešnú činnosť, tak buď niekto je splatný, alebo tak len za nejaké symbolické euro, alebo nejaké tam. Myslím, že ktoré pôsobia tu v našej obci. Áno, samozrejme. Myslím, že aj za symbolické euro je ďalšia aktivita. Pracovníčky, administratíva, toto. Ne, to je to. A zisto, ja sa napravil, toto. Tak to je to. Spoločnosť MT Logistik, poslanci dávam hlasovať dve za prijatie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Rusnom svetom Jure schvaluje
žiadosť atletického klubu o poskytnutie nevyužívaných priestorov v kultúrnom dome na využívanie posilňovacích strojov. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. A dáme teda ďalšie uznesenie, že ja by som tam hodne, že bez odpad. Žiadosti tak nejak vyplývalo, že tam nebolo. No, ale aké ďalšie uznesenie by som dal, že sa zohľadujú ďalšie organizácie, že budú mať zmluvy práve nastavené tak isto ako atletický klub. Obecné zastupiteľstvo poverili obecný úrad, aby... Ešte, toto sme stali, na správne uznesenie. Členovia finančnej komisie sa tomu postavili ako hospodári. Väčšina z 6 zo 7 hlasovali za to, že by boli za to, aby sme prenajali tento priestor. Ja ako predseda nie som s týmto stotožnený, hlasovania sa zdržím, nakoľko trošku vidím tam potrebu prihľadať na to, na prírodu, aj na Katárov, a takisto tam išli aj nejaké protesty a petície. Takže za finančnú komisiu a prínos 2000 eur pre obec v tomto prípade nepripadá systémová. Ak by sme chceli robiť s autokempingom nejako, že ho chceme zveľaďovať, tak ísť na to systémovo, že tam zveľaďujeme postupne a tam nalejme tam tie peniaze, či už z nejakých dotácií alebo nejakou inou formou, ale jednorazujú takýto príspevok nepovažujem za veľký prínos. Takže toľko za finančnú komisiu aj za mňa ako predseda. Tam sme sa s nimi naposledy rozprávali, keď tu boli na zastupiteľstve. Povedali, že doložia podpisy. Podpisy doložené nie sú, sú len dva. Potrebovali 4. Pani Karlicová tu povedala, že s tým zásadne nesúhlasí. Čiže ja neviem, o čom by sme ďalej rokovali. Vyjadrili sme sa v zmysle, že bolo by z toho viac škody jak osohu, aj keď tie peniaze nie sú na zahodenie, ale momentálna situácia je taká, že za tie peniaze to nestojí, si ja myslím. Pretože ako hovoríte, není spojaznený kemp, čiže treba tam určite nainštalovať panely, to stojí peniaze. Hovoríte o vzorke vody, ktorú treba poslať, ďalšie peniaze, čiže to, čo nám dajú, to dáme len na to, aby sme to začali prevádzkovať a čo ďalej. A nič z toho nebude, potom budú sťažnosti, potom budeme riešiť pani Kadlicovej, určite na ten pozemok tam niekto s ľudí môže vliesť, to my nikdy nevieme, čo sa stane, a už sú problémy na svete. A zbytočne budeme riešiť stále dokola takéto situácie. A do budúcna, ja som ich aj vtedy požiadala, keď tu boli na zastupiteľstve, aby takéto veci riešili dopredu a nie, ako povedali, že to riešili len s vami a boli si istí, že to majú vybavené. Čiže... Oni to neriešili so mnou, ja som vám povedala, aké sú podmienky. Oni tu povedali, že to riešili s vami, vtedy na zastupiteľstve. My sme sa pýtali, kto vám to slúbil, s kým ste sa o tom rozprávali, povedali, že s pani starostou. Čiže do budúcna aj oni... Povedala, aby si včas požiadali a oni vedeli, aké sú podmienky. Oni vedeli, že musia, oni mali stretnutie na
obvodnom úrade životného prostredia a že jedine s tým oni musia prejsť pre obecné zastupiteľstvo, nič viac, ja som im nesúdila. Takže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Gorskom Svetom Jure neschvaľuje usporiadanie kultúrno-spoločenského podujatia rokový festival. Dávam hlasovať, kto je za prijatie takto uznesenia. Ja by som tam odpovedal, že z pôvodu nesplnená podmienok. A na čo? Nesplňuje ho? Nie, nesplňuje. No to nesplňuje tie podmienky naše. Oni vedeli, čo majú. No nie som mi to vedeli, boli sme dohodnutí, čiže schvaľujem. Takže, poprosím. Ďakujem, zdržal sa. Traja, pardon. Peter, Juraj. Na základe žiadosti obecného zastupiteľstva bola vypracovaná dôvodová správa. Pre katastrálne územie obce je spracovávaný územný plán obce Gorský Svätý Jur z roku 2007, ktorý však už nezohľadňuje aktuálne potreby obce, navyše nemá náležitú podrobnosť a jednoznačnosť regulatívou. Obec preto iniciovala obstarávanie zmien a doplnkov územného plánu obce Gorský Svätý Jur z dôvodu zosúladenia územného plánu obce so zmenou územnoplánovacej dokumentácie vyššieho stupňa v snahe s efektívnym využitie územia zachovať typickú zástavbu rodinných domov a vytvorenie jednoznačnej a podrobnej regulácie pre dané územie. Nakoľko v katastri obce dlhodobo prebieha neželaná výstavba, ktorá by mohla sťažiť alebo znemožniť budúce využívanie územia alebo jeho organizáciu podľa pripravovaného územného plánu, obecné zastupiteľstvo navrhuje vyhlásenie stavebnej uzávery. Stavebná uzávera by mala trvať iba nevyhnutne potrebný čas, to znamená do doby schválenia zmien a doplnkov územného plánu obce a vyhlásenia jeho záväznej časti všeobecne záväzným nariadením obce Gorský Svätý Jur. Stavebnou uzávierou sa neobmedzuje stavebná činnosť vymedzená zákonom, čiže napríklad povoľovanie drobných staviek, bežné udržiavacie práce, nevyhnutné úpravy a podobne. Ďalej navrhujeme, aby bola z tejto uzávery umožnená výnimka pre stavebné zámery doporučené k realizácii spracovateľom zmien a doplnkov územného plánu obce Gorský Svätý Jur a odsúhlasené obecným zastupiteľstvom. Tým nebude paušálne znemožnená stavebná činnosť, ale pritom sa zabráni konfliktu s budúcim využívaním územia alebo jeho organizácie podľa pripravovaného územného plánu. Toľko to zdôvodnenie. Navrhujeme prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo. Prečo? Čiže návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo v Gorskom Svätom Jure odporúča obecnému úradu, aby z dôvodu nekoordinovanej zástavby území v našej obci a rozpracovania územného plánu pristúpilo k príslušným opatreniam k zamedzeniu nežiaducej výstavby, napríklad formou územného rozhodnutia o stavebnej uzávere. Odporúčame obecnému úradu. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Poprosím poslancov. Ďakujem, všetci hlasovali za prijatie tohto uznesenia. Ďalším doplneným bodom je kanalizácia. Voda je rokov 21. storočia. Pitnej vody je
čím ďalej tým menej. Nedostatok vody a obdobia sucha sa týkajú už aj Európy, povedal európsky komisár Stavros Dimas už v roku 2008. Očakáva sa, že súčasná miera dopytu po vode sa v priebehu 20 rokov zdvojnásobí. Na rozdiel od ropy však vodu nemožno nahradiť žiadnou alternatívnou látkou. Budovanie verejnej kanalizácie je konkrétny spôsob, ako ochrániť naše životné prostredie, v tomto prípade najmä podzemné vody, ktoré sú prednostne určené na zásobovanie obyvateľstva pitnou vodou. Toto zvýši potenciál územia a prinesie rozvoj pre obec i región, preto obecné zastupiteľstvo navrhuje neodkladné zahájenie prípravy realizácie odkanalizovania obce i osád. Martin, navrhujete prijať nejaké uznesenie? Dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zámer vybudovať kanalizáciu a čistiareň odpadových vôd. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Minulý rok v decembri bolo vyhlásené, že budú dávať dotácie nejakých 50 miliónov v priebehu 10 rokov, čiže majú sa mesta a obce do 2000 obyvateľov, či iba obce do 2000 obyvateľov prihlasovať o tieto dotácie. Čiže keby sme to dali formou uznesenia, aby sme pripravili nejaké podklady alebo žiadosti o tieto dotácie, lebo to sú vyslovenia len na kanalizácie a čolky. Ale vždy sa píše konkrétna žiadosť z konkrétnej dotácie, z konkrétneho nejakého projektu. Vyšpecifikované už? Áno, pretože ja som aj polemizovala ohľadne toho environmentálneho fondu. Environmentálny fond je vyhlasovaný každý rok, 31.10., kde lenže toto sú menšie výzvy, kde vlastne sa dostáva na kanalizácie a vodovody tak maximálne okolo 200 000 eur, viac to nie je. Z týchto dotácií to sú len na doplnenie nejakých častí Envirofond, hovoríme o Envirofonde, pretože tuto sa nedá, proste oprávneným nákladom nie je projektová dokumentácia, lebo keby sme budovali z environmentálneho fondu kanalizáciu, tak ju robíme 20-25 rokov. Čiže my sa musíme zameriavať na nenávratné finančné prostriedky z Eurofondov. Eurofond je to vlastne zložka ministerstva životného prostredia. Tu ide o to. Dohodneme sa takto. Teraz sme schválili zámer vybudovania čistiarne odpadových vôd. Tá je momentálne najsúrnejšia. Keď sa dostaneme do bodu, kedy budeme mať treba vyhlásené možno verejné obstarávanie, budeme mať projektovú dokumentáciu, budeme v stave, že už budeme vedieť, čo ideme robiť, tak potom vieme schváliť uznesenie alebo niečo na prípravu týchto podkladov pre dotácie. Pretože nemusí to byť len Envirofond, sú rôzne ministerstva životného prostredia a jednoducho hociaké výzvy. Ide o to, že už keď budeme vedieť konkrétne, jakú čistiareň odpadových vôd, od koho, verejné obstarávanie bude už po ňom, aby sme tieto veci potom promptne mali vyriešené. Čiže tá príprava nie je na škodu, že teraz sa nejdeme o tom baviť, lebo nemáme nič, ale ten proces postupný by sme poprosili, aby potom naraz toho nebolo veľa napríklad. Ale hovorím aj o iných výzvach, nemusia to byť len z Envirofondu. Bavme sa o všetkých, ktoré by vyšli. Jednoducho, treba len skúšať.
Teraz sme schválili uznesenie o zámere vybudovať kanalizácie a čo? To je prvý krok, ktorý som potreboval na to, aby sme sa vôbec rozhýbali. To záväzuje v podstate obec, aby sme začali, my sme aj vás vytiaľco spravili prvý krok, aby až obec začala vôbec niečo robiť, to znamená spraviť projektovú dokumentáciu a k tomu a všetko pripraviť to, aby sme toto až pozrieme rozhodnutie, aby sme mohli žiadať o akýkoľvek fond, či z Európy, alebo od štátu, alebo od kohokoľvek, má financovanie tejto stavby. Teraz sme stavili vlastne iba zámer. Peter, ja to rozumiem. Aby to bolo jasné, všetkým, kto to budú počúvať. Aby sme sa nezamotali pri. Dobre, ďakujem. Vraciame sa k žiadosti pána Alojza Krajelinka, ktorý žiada o odkúpenie 5 metrov štvorcových. Je to diel 2, parcely 4477/8, ktorý je vykracovaný na základe geometrického plánu číslo 78 z roku 2017. Ide o odkúpenie 5 metrov štvorcových pozemku už pod zastavanou, už zastavanej pake. Z toho času už nie je žiaden problém, aby sme mohli pristúpiť k schváleniu tohoto zámeru. Takže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Dvorskom svätom Jure schváluje zámer odpredať časť obecného pozemku diel 2 parcely registra C číslo 4477/8 vo výmere 5 metrov štvorcových žiadateľovi Alojzovi Krajenkovi bytom radiusov 195 Moravský svätý Jan dôvodu osobitného zreteľa, nakoľko pán Krajenek v minulosti postavil chatu a na základe geometrického plánu zistil rozdiel o výmere 5 metrov štvorcových v zastávanej ploche. Je to, ja chcem Ne. On stojí proste, on iba hneď tam tými, ja neviem, či to vidíte, ale... Si tam prirobil, tak to vlastne zistí, že má na viac. Tam ten výkonek, to je... Ten diel 2. To je taký úzky, úzky pásek okolo. To pristávané, bavím sa o tom, ale to pristávané. Ne. To je taká dvojka, hlavu taký pás. Či pravá. Dobre, takže je nejaký problém zo strany poslancov s týmto? Bol tam niekto podrytov alebo nejaký? Áno, ja viem, akože, ktorá chata to je. My sme to minule odložili, pretože... To je prihrádzené, že? Áno. Prihrádzené. Áno, prihrádzené. O patrajení, on tam má viac vlastne do garáže. A bolo divné, že prečo kupuje okolo karty ten diel 2, keď teda akože ten viac tam nemá, ale toho času už na podpísaniu nájomu zmluvu na ten viac, čiže on platí za to. Takže to bol dôvod, prečo sme minule to odložili. Takže. Aká je tam suma celková za to? Prosím? Aká je tam celková suma za to? Čo má platiť? Martin, rátate? Ja nemám toľko. Tam je toľko? 80 toľko? Tam je... 3 eurá a teraz neviem presne, počkajte, aká je tá výmera toho viac. 314 eur. 314. A tam platím nájom na meter štvorcový na mesiac? Či je na rok? Na, tam je 3 eurá za. Za meter štvorcový? Koľko to je? Tak, jaká pocha? To bolo. Nie, to je ale to je ju ďalšie.
odkúpenie, odpredaj. Odpredaj suma, áno, aj suma, aj odpredaj. Toto je len zámer, proste, že obecné zastupiteľstvo sa s tým zaoberalo a nebude tam zrejme nikto mať nejaký zámer. Ale áno, musí sa vyhlasiť. Posledné zasadnutie obecného zastupiteľstva sa konalo 2. marca. Pardon, poslanci, tak dávam hlasovať za prijatie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schvaluje zámer odpredať časť obecného pozemku diel 2 parcely registra C číslo 4477/8 vo výmere 5 m štvorcových žiadateľovi Alojzovi Krajlinkovi bytom Radenského 195 Moravský Svätý Jan z dôvodu osobitého zreteľa, nakoľko pán Krajine v minulosti postavil chatu a na základe geometrického plánu sa zistil rozdiel o výmere 5 m štvorcových v zastávanej ploche. Dávam hlasovať, kde je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Peťo, dobre sa mi stalo. Od 12. marca 2020 je obecný úrad zatvorený z dôvodu vyhlásenia mimoriadnej situácie. Vybavovali sme stránky telefonicky a mailom, overovali sme podpisy za prísne hygienických podmienok. Pre občanov sme začali šiť rúšky a expedovali sme ich do domácnosti na základe nahlásenia občanov. Našim cieľom bolo, aby občania mali tieto rúšky čo najskôr. Rúštičili aj členky dedinského folklórneho súboru Jura a aj ostatné ženy v dedine. Rúštičili, zo začiatku neboli k dispozícii žiadne dezinfekčné prostriedky, na internete všetky tieto prostriedky boli predražené, postupne sme zakúpili aj respirátory, štíty na tvár, bezdotykový teplomer a toho času máme aj dostatok dezinfekcie. V rozhlase sme ponúkli možnosť donášky nákupov pre seniorov, avšak nikto nemal záujem doteraz. Pracovník obce dezinfikoval zábradlia a lavičky v obci. Vďaka patrí každému, kto sa akoukoľvek vecou obrátil na obecný úrad a pomohol nám či už darovaním rúšok, hygienických vecí a rukavíc. Z dôvodu mimoriadnej situácie boli zrušené aj všetky kultúrne, spoločenské a iné podujatia a zákaz trvá doteraz. V poslednej dobe máme problémy s Rómami, najmä z Tuchova, ktorí vnikajú na zberné miesto, zoberú si, kto sa im chodí, poškodia oplotiny a vylomia onemohonku. Je to najmä po otváracích hodinách, vo večerných a nočných hodinách. Od zvýšenia poplatkov za vývoz komunálneho odpadu si 21 občanov vymenilo popolnicu z 240 litrovú na 120 litrovú a od 1.2. do 22.4. bolo vyvezených na zberný dvor 63 kusov pneumatík. Dnes prišlo z Trnavského samosprávneho kraja oznámenie, že ďakujú, že sme sa obrátili na nich so žiadosťou dotáciu Bežiurským parkom. Dovolujeme si vám oznámiť, že na základe rozhodnutia zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja a v rámci uvedených výziev nebudú schvaľovať žiadne dotácie. Zatiaľ som nevyzerá a neviem teda, zatiaľ sa vôbec nerozbehla, akože, ale proste oni neschvalujú žiadne dotácie. Však to je ono, akože dneska došlo, hej.
FCC poslalo usmernenie ohľadom likvidovania rúčov rukavic a ostatných hygienických pomôcok z dôvodu ochrany zdravia ich pracovníkov. Správna likvidácia rúčov rukavic je potrebné dať do plastovej tašky a pevne zviazať a takto zabalený hygienický odpad odhadzovať do nádob na zmesový komunálny odpad, proste tieto rúška, rukavice a hygienické prostriedky, ktoré boli použité, nepatria do prírodného odpadu. 11.3. bolo zorganizované stretnutie s lesným hospodárom, ktorý poslancom vysvetlil kalamitnú situáciu v lesoch, oboznámili to spracovaním a predajom kalamitného dreva a štiepky. Tento lesný hospodár začal svoju činnosť 10.7. Stal sa obhospodarovateľom na lesných pozemkoch obce. Hospodárska činnosť začala 21. januára 2020. Kedy bolo treba riešiť kalamitný stav, zo zákona vyplýva spracovať kalamitnú hmotu do 6 mesiacov od jej zistenia. A proces pozemkových úprav bol v období rokov 2009 až 2017, kedy lesy Slovenskej republiky, čiže predošli obhospodarovateľ lesov, mali obmedzené hospodárenie. Z toho dôvodu sa kalamitná hmota začala kumulovať. Závažná situácia vznikla na ceste 3. triedy, čiže sme Tomky, pri ktorej sú obecné lesy, a na túto cestu padali suché stromy. Situácia si vyžadovala okamžité riešenie. Riešilo sa to priamým zadaním firme Paleko, kde bola urobená objednávka na spracovanie kalamity. Pracovník obce pán Hrnkovič dozerá aj nad prácou pána Martina Blaha. Palikové drevo je predávané občanom Morského svätého Jura. Iliarský výrez odoberá firma Izostal. Kalamitný stav sa týka celej oblasti Záhoria, je spôsobený kombináciou faktorov, ako je sucho, dubovité okorenie, podkôrny hmyz, lichožrút borovicový a imelo. Stav graduje, na trhu je predikov kalamitnej hmoty a je problémy odpredať. Najväčší drevospracujúci podnik, IKEA Malacky, odkupuje drevo len z certifikovaných lesov. Taký malý subjekt, ako sú obecné lesy alebo Urban, nedokáže získať certifikát. Je to pre ne finančne náročné. Vlastne aj vojenské lesy, štátne lesy, také väčšie subjekty. Slovenský trh je aj zahotený drevom štiek, odliv štiepky viazne aj z dôvodu obmedzenia nákupu teplárni, nakoľko bola mierna zima. Podľa prognózy predpoklad, že spracovateľ spracuje drevo skoro za nulu, ale stále trvá povinnosť kalamitu do pol roka spracovať. Pred 5 rokmi sa guľatina pohybovala nad 50 eur, teraz sme radi, ak nám ju pila zoberie za 37 eur, ešte si ju aj odvezie. Z našich obecných lesov sme zatiaľ získali príjmy vo výšte 10 000 eur, výdavky sme mali okolo 5 000 eur. Teraz už začína, je vidno, že proste predaj dreva stagnuje, už proste sa oteplilo a ľudia zrejme začnú túto hmotu kupovať až na jeseň. Ale čo sa týka, jak Petek spomínal, tam ten les, taký ochrany, ten je celý suchý. Robila som z toho aj toto dokumentáciu, takže tam sa bude musieť urobiť nejaká ťažba, to sú skutočne suchare. No a ďalšie stretnutie sme si s pánom hospodárom dohodli v mesiaci september. Ako s poslancami. Som sa opýtať, pán hospodár je platený mesačne, alebo akým spôsobom? On je platený, ale je potom platený aj od takého dreva, ktoré odovzdávame na pil. Čiže tam sa to dáva, tam sa to sčítava a tam on má, neviem, 60 centov. Nechápem, že on je platený od dreva, ktoré ide na pílu? Áno. To je čo? Proste oni majú takto sú platení v lesných hospodárov. Lebo keď vidím... Zrátava tá zložka jeho na základ a plus teda niečo. Áno, okay. Čiže on vyberie z toho lesa dreva na pílu a on za to dostane peniaze, asi to tak chápem. Áno,
My predávame, ale vlastne lesný hospodár dostane určitú čiastku z tej... Z tej hmoty, z metrov. Za to, že to vybral, či za čo to dostane? Že to je natív, to si je natív, že dostane nejakú časť. Dobre, ale ona myslí to, že ja bude vybírať nebo také strany, ktoré budú dostať peníze za to, ne? Tak som myslela, ne? Ja nechápem, za čo berie tú... Za to riešime havarii, stále hovorím o tej havarii, a to, čo ide na tým, to sú akože stromy, ktoré sú určené. Proste to je, on vám to vysvetloval, že to je v tých lesoch, ktoré my musíme proste... Áno, sa o ne teraz stará. Ono je to v tom lesnom hospodárskom pláne, jak normálne zakotvené. Ten lesný hospodársky plán ste dostali a tam sú tie, podľa, tam sú tie štvorce sa tomu rozpráva, podľa tých čísiel sa to dá identifikovať. Mapu máme túto už aj zarámovanú na obecnom úrade, ale Peter nám to aj prepustilal, lebo si to stiahoval do počítača. Dobre, tak keď neposlal, tak nám to pošle. On to mal pán lesný hospodár Galbany nejakú faktúru na 211 eur 22.4. Áno, áno, donesol faktúru, ktorá... Mluvá o nebo lesný hospodár. A čo to je? To je fixná čiastka, to mesačne, alebo... To chcem vedieť, že on napríklad teraz sa bude ťažiť celý rok, do konca roka, a povedú... Prv musíme spracovať tú kalamitnú hmotu a potom už, keď ten les sa už bude udržiavať vlastne. Potom by mal byť platený od výkonu trebárs, ale asi nie mesačne, keď sa tomu nebude venovať pol roka, tak my mu budeme každý mesiac posielať peniaze? Nie, na základe faktúry. Pol roka sa neťaží. Ťaží sa, lebo je vegetatívne obdobie, keď sa neťaží. Ťaží sa akorát v zimný mesiac. Dokonca marca, ktorý sa končí ťažba. Starostlivosť o les potom je kontrola, vysádzanie stromu a tak ďalej. To je úrovne starostlivosť o les, úrovka je ťažba. Alebo prerezať, alebo nič také. S tým, že doteraz sa o lesy obecne nikto nestaral, tak to znamená, že lesy sú suché a je ona vlastne tá kamolitka, má hmota, napadnuté odkržutom, alebo usnuté, alebo neviem, aké. Z toho, čo sa zreže, nejaká časť, ktorá je schopná ísť na pilu, tak z toho platí, sa platí hmota vlastne. A ostatná, len to je tá schopná časť, ktorá je schopná ísť na pilu, z toho sa platí. Teraz v marci si skončila ťažba a teraz on pol roka bude robiť čo? Tá starostlivosť o les je čo? Starostlivosť o les je normálne vysádzanie a takéto veci. U nás starostlivosť o les je, on povedal to, že nechá sa to dorostom na kaša. Čiže za toho zaplatíme, že pol roka budeme platiť za to, že starostlivosť o les... Toto chcem vysvetliť, že za toho zaplatíme teraz pol roka. Do marca sa ťažilo, teraz sa nebude ťažiť pol roka. Tam je ešte kopa dreva, ktoré musíme spracovať. To, co je vyťažené. To, co je vyťažené, a leží tam. To je to, čo treba spracovať. No. To suché. Aj to, čo je vyťažené, a leží tam. Aj to, čo stojí. Aj to, čo stojí. Viete, koľko je tam suchého? Suchých stromov, ktoré stoja, to tam vyzerá jak mesačné krajiny. Áno, a však práve tu je, lebo tam oproti ťažujú tie štátne lesy. Takže ja som... Čím to zarostne, to je na nás. Prosím? Čím to zarostne, to je na nás. Ona doporučil hák, že nešadí. Počkajte, čo sa bude vlastne v tejto noc určite nebudeme zalesňovať, lebo teraz si vytvárame len nejaké finančné prostriedky. To je jasné, že som bol zalesňovať. No, ale akože preto hovorím, že ste sa s tým dohodli, že sa v septembri stretneme a potom akože Peter má nejaký návrh, akože a uvidíme, či teda tá drevina, ktorú navrhneš, akože bude tam, proste sa tam ujme, lebo to sucho je také strašné, že ja už som... Od toho je hospodár, ne? Od toho nesebí a on je ten odborník, ktorý navrhne, aké stromy tam budú. Ale v zaujímavej diskusii on povedal, že on akože príde pred
poslancov a že budeme o tom diskutovať. Teraz počas tohoto, čo sme mali zatvorený obecný úrad, tak sme odviezli doklady aj na audit, niektoré sme skenovali, to skenovanie nám zabralo toľko času, takže preto 20. apríla sme ešte nejaké doklady tam odviezli pani auditorka Zasenice. 22. a 23. apríla horela tráva v lese, boli tam podpalené pneumatiky, vyzerá to, že požiar bol spôsobený asi deťmi. 28. tie dreviny aj tie zrezané, no. 28.4. zasadala finančno-rozpočtová komisia. Dnes sme mali mimoriadne vývoz v kempe, nakoľko situácia tam bola kritická. Dokončilo sa verejné obstarávanie na predmet zakázky, zlepšenie technického vybavenia základnej školy s materskou školou Horský svätý Jur a postupne sa uzatvárajú kúpne zmluvy s vyťaznými uchádzačmi. Nasledujúce zasadnutie obecného zastupiteľstva už bude v riadnom termíne 18.5. a predtým bude zasadať finančno-rozpočtová komisia. Dohodli sme sa na zasadnutie tej finančno-rozpočtovej komisie na pevný termín. Ďakujeme za informácie, za bod, teraz sa informuje, jak som písal už minule, bol by som rád, keby sme tento bod programu mali riadne v programe a podklady k tomuto bodu, že by sme dostávali ako súčasť podkladov materiálov k zastupiteľstvu. Aby sme nedostávali informácie už až na zastupiteľstvo, ale mohli sa k tomu potom bližšie opýtať, vyjadriť, alebo mali celkovo viac informácií o obci, čo sa deje v našej obci. To je jedna vec. Neviem, či treba k tomu uznesenie, alebo si to nejako tak dáme do toho. Ale tu sú, myslím si, že cenné informácie je také ako pre poslancov, tak aj pre občanov a aby sme boli informovanejší, dajte mi dáte za pravdu, že takto to bude pre nás efektívnejšie. Dobre, bol spomenutý vývoz v kempe. Chcem som vedieť, ako bol realizovaný, že kto to vyvážal? FCC. A že či to je tak, ako to máme v zmluve nastavené, súčasťou nášho vývozu, alebo to je niečo extra? Ja tak nepodívam svoj eventu, mám pocit, že ani nefunguje už, že to zamykanie. To zamykanie nefunguje dlhšie, lebo ja som informovala obecné zastupiteľstvo, že proste znefunkčniť to zamykanie je veľmi jednoduché, to by dokázala aj žena normálne prhnutie. Sme to skúšali, romskí občania obce Studienka tam chodia, vyberajú si tam nejaké zvyšky a oni obyčajne to rozhážu. Teraz nehovorím o neporiadku, ale títo občania proste trhnutím to dokáže znekúčiť a my sme to dávali opraviť a zase to roztrhniť, čiže keď sme sa takto v týždenných intervaloch naťahovali, tak proste teraz jednoducho dopravovať nedávame. Možno by to nejako buď zabezpečiť, že to bolo peknejšie tam, ten zámok, alebo takisto tam niekoho vyzdvihnúť a dať to potom k náhrade, lebo toto sú naše ďalšie náklady aj na opravu a venovať tomu čas. Ja
A keď tam tam vozí kde čo, tak samozrejme, že to máme plné. Keď tam všetko dáme katarík, tak to zdaleka sa toľko neplní. Takže toľko to. Chcel som sa popýtať, mali sme kedysi bod programu trafostanicu. Ako to je stave? Trafostanicu myslíš ktorú teraz? Tam pri bytovke. Pri bytovke chcela som ju dať do programu 18.5. Lebo elektrikári, keď sme sa to zaoberali, tak poslanci hovorili o prenájme tohoto, ale ja som rozprávala s tým pracovníkom, ktorý nám napísal tú žiadosť a elektrikári, oni chcú mať pod svojim zariadením. Musia mať. Áno, predaný pozemok, takže akože nesúhlasia s tým, aby sa tento pozemok prenajímal. Preto som to chcela zaradiť na rokovanie obecného zastupiteľstva 18. Kde teda, akože, či obecné zastupiteľstvo sa prikloní k tomu, že sa im teda táto časť pod tú trafostanicu odpredá, pretože oni si tam vybudujú siete, v živote už nikto tie siete odtiaľ nedá preč. To nie sú ich siete, to nie sú siete ZSE. EPI je súkromná firma, ktorá chce kúpiť... Ale ona to pre nich robí. Okolo tohoto zistenia, lebo mám pocit, že ľudia to týmto postupom, že oni to vybudujú a oni to potom odovzdajú v elektrárne. Áno, to ti kto povedal, že to odovzdávajú? Prečo by to chceli kúpiť na seba, keď to odovzdávajú? No, nefabulujme, skúme sa zistiť a potom... Ja som sa tiež pýtal, prečo. Oni si to chcú kúpiť, tá firma. Keby to chceli pre elektrárne, tak si to kúpia elektrárne. Neviem, tak mám pocit, že takto blokujeme trošku tam výstavu. Nepokujeme my nič. Mi sa nevedujme, že za pár slovenská
niekto všimel, tak zrovna z tej strany, kde je vysoké napätie, presne oproti tej trafostanice, jak je ten tehoľadský pozornik, ono sa to napája na deň. Tam je trafostanica, momentálne. A oni chcú spraviť to, že túto trafostanicu na tehoľadskom pozornikom zrušia a posunú vlastne cez cestu na obecný pozornik. Tak, aby to vedení vysokého nateka, ktoré je prívod vlastne, aby sa znovu na to napojili. Oni si zvolili najkračší cestu. A my sme sa dohodli to, na tom, že aby tá trafostanica nestala na prostriedku toho pozemku obecného, ale aby stala do nejakého rohu, alebo aby sme určili nejaký taký místo, to je iba pár metrov hore dole, aby to nebolo prostred toho pozemku obecného. No, na to čo sme sa bavili celý čas. Ale aby to bolo aj do budúcna pre obec výhodné, to znamená, že keď sa... No, neznamená čo? Že ich postaviš v kráľu? Že my tú trafostanicu využijeme pre to zastávané územie, lebo tam sa... Ale potrebujem tu je celý čas reč, ako na bude na to zastávané územie. Oni plánujú, plánujú trafostanicu podľa územného plánu. My nemáme... My máme v územnom pláne tam, ktorú zastávať tam tú oblasť. Určite nie, tam to není na pláne. Pokiaľ sa tam bude stávať nejaká obytná oblasť, tak sa bude budovať, bude sa plánovať s tým aj s trafostanicou, ktorá bude kapacitne spĺňať táto územie. Preto hovorím, no, že... Buď sa táto existujúca vymení potom, ale to už budú riešiť za elektrárne. No. Ujde, aby to do budúcna bolo výhodné pre obec, to je celé. A obec, keď dá v rohu niekomu pozemok predá, tak už si s tým nemôže robiť, čo chce. Už budeme len čakať, čo sa bude diať, keď sa obec baví svojho pozemku. Jednoducho ho predáme. Mielen není jasné to, jak sme daleko sme vlastne s týmto problémom. My sme im navrhli iné miesto, my sme im pristávali. Ja, ne, ale my sme im, ako som im nedala, čo navrhli. My sme to zrušili. Alebo odložili, tak. My sme odložili. Oni som to uvedli, ja poprosím. Skúsme sa s tým pánom Černým, ktorý je tam projektový manažer, stretnúť, že by nám povedal som podrobnosti. Viem, že ak by sme mu navrhli nejaké iné miesto, lebo vidím, že tam idú siete inžinierské, teda elektrina tam ide blízko tohoto miesta, kde to oni chcú, kde to požadujú, takže skúsme si toho stretnúť s týmto pánom. Ale to bolo jasné, my sme túto žiadosť odložili, ale odložili sme to z takého dôvodu, aby tá trafostanica nestala na prostriedku obecného pozemku. Aby sme sa dohodli, kde tá trafostanica bude stáť, buď v jednom rohu, kde sa dohodneme spolu s ním, tohoto obecného pozemku, alebo zvolíme nejakú alternatívu. Na to sme sa dohodli, lebo tá trafostanica potrebujeme aj my. My sme sa vtedy rozprávali, že teda išlo vlastne o prenájom. Tak som ho kontaktovala a som mu povedala, že obecné zastupiteľstvo by chcelo pozemok prenájom. On ako tvrdí, že zákon slovenská energetika, ona proste svoje zariadenia máva na týchto vykúpených pozemkoch. Čiže a povedal, že je to blízko toho pozemku, ktorý patrí v bytovke, čiže ono to akože není na prospiech tú pozemku. On to vtedy aj poslal, potom som nám to preposlala, že kde vlastne to stojí. Bavme sa aj o tom, čo povie projektant, na čo bude vypracovať územný plán, že čo je do budúcna pre nás výhodnejšie. Nás nezaujíma, kde to oni chcú mať. My môžeme takisto určiť, že tieto pozemky vám dáme k dispozícii, lebo do budúcna, aby sa aj nám tá trafostanica zišla a že bude postavená za tehernú, tak sa dá na ňu napojiť alebo urobiť nejaké prídavné zariadenia. Prečo by sme ju dávali niekde, kde neplánujeme v územnom pláne masívnu výstavu? Ja nechápem tomu, a to je obrovské zariadenie, toto je vec, ktorú by sme takisto mali konzultovať s tým, kto spracoval tento nový územný plán, alebo tieto zmeny. Aby sa to s ním skonzultovalo, kde má byť trafostanica umiestnená. Jedna zásadná vec, my sme sa vtedy bavili, či pristúpia na prenájom. Oni odkazali, že ne, ale s tým, že prenájom dobre, tak odpredaj. Ale odpredaj, ale už prvýkrát sa bavili, že zmeníme umiestnenie tej trafostanice na vhodnejšie miesto. V rámci buď toho pozemku, alebo niekde poblíž. A keď už prenájom sme vylúčili, teda oni povedali, že ne, tak sme sa zhodli dobre, že odpredaj. My im
ten čas pozemku odpredáme. Ale treba to zosúľadiť s zmenami doplnkami tohoto nového územného plánu, aby ten projektant určil, ktoré miesto je vhodné. Aby nám tá trafostanica tam potom nezavazala. Je to aj pre známku, je to viac do obce. Je to viac do obce a 40 metrov štvorcových, kde bude obrovská skriňa postavená, tak to bude úžasné. No vlastne to vo verejnom záujme. Dobre, je to vo verejnom záujme, samozrejme, ja to sú stanciu. Stanici, že by sme mali to stretnutie. Bavíme sa svojho času, keď sa teda pohybujeme ešte v blízkosti Tehelne. Pri Tehelni má obec pozemok, ktorý vedie tam k tomu územiu, kde by sme mali mať v budúcnosti nejakú tú zastávanú časť. Tento pozemok je ale obstávaný, alebo je tam zahradený. Bavili sme sa o tom, že by bolo treba asi osloviť tam tých ľudí bývajúcich a nejakým spôsobom dať to do poriadku tým, že tady to by malo byť potom prejazd do tej časti. Takže by sme ešte aj túto vec otvorili, môžem povedať konkrétnu parcelu, je to 1783/56. 1783/56. Tak, celková parcela. Že by sme aj týmto sa pripravovali na ten územný plán, aby sa nejakým spôsobom robil koncepčne. Takže to je ďalšia vec. Ďalej tu mám tú zmluvu s tou spoločnosťou ELTMA, že by sme dostali, to sme sa udavili. A tuto bol dotaz na príspevok na dieťa. Hľadali VZN-ko, nemáme zverejnené toto VZN-ko na našich stránkach, že by sa aj toto zverejnilo. A vôbec všetky VZN-ka, ktoré máme platné. Dáme odpovede. Dagmar, dáš, čo sa to nejaká pýtala?
24. Zájmo skúsite obec jednorazový príspevok na dobrovoľníca, ak áno, v akom veku, prípadne treba doniesť rodný list, dieťaťa, ďakujem za odpoveď. Takže toľko k tomuto. A prosím. Kde je to podmienené? Zase. Na základe čoho to? Lebo niekto sa na sebe prisťahuje a už má písané. Nie, toto bolo proste riešené, toto je už roky takto zaužívané, že je to schválené v rozpočte, ale je to není to riešené bez efektu, není to riešené ničím. Veď to náraža na to, že tá podmienka, že musí byť trvalé bydlisko, by mala byť niekde zakotvená. A to, že má dodržanie jedného roku. Dokončí to dieťa jeden rok. No, ale že nie, to malo byť zakotvené. Nejaké usmernenie aspoň v rámci toho, keď sa budú pýtať, ale čo sa dosťahujú na tých. Lebo vôbec, že či to narokovateľné, alebo... Alebo niekto to... Čo ak sa niekto by dieťa narodí v Moravskom Jáne, dojde sa dívať, dá si trvalý pobyt a dieťa mu dovrší jeden rok. Má nárok na to, na tento príspevok, alebo nemá. Alebo opačne, dieťa sa mu tu narodí, ale už sa odsťahuje, tak tam by som predpokladal, že nebude mať nárok na príspevok. Nejaké tie pravidlá tam mať. Alebo si ich zverejniť. Alebo niekto príde, dá si trvalý pobyt a za dva mesiace sa odsťahuje a dá si trvalý pobyt preč a dostane príspevok. Keď sa dosťahuje... Ja som bol v tom, skutočne som bol v tom, že to bolo väzenenko. Vydané väzenenko ešte za predchádzajúceho starostu. Nie, ja poprosím som nejaké podklady tomu napísať, budeme sa o to zaujímať. V podstate sa to týka. Ja viem, že to bolo 5000 korun, tuším. Asi sa to prepočítalo, ale to je nejaká druhá suma. Dobre. Toľko za mňa. Ďakujem pekne. Dobre, ja by som chcela najprv ešte ohľadom územného rozhodnutia o stavebnej uzávere poinformovať občanov, ktorí toto budú sledovať, aby nenastala panika zase v obci. Chcem povedať, že územné rozhodnutie o stavebnej uzávere je nástroj územného plánovania, má vytvoriť časový priestor, počas ktorého umiestňovanie a povoľovanie stavieb nebude sťažovať alebo znemožňovať budúce využívanie územia alebo jeho organizáciu podľa pripravovaného územného plánu. Organizáciou územia sa rozumie právomoc samosprávy regulovať budúci rozvoj svojho územia. Z paragrafu 39 stavebného zákona, ktorý definuje podmienky pre vyhlásenie stavebnej uzávery, možno vyvodiť záver, že ako orgán územného plánovania začne s obstarávaním územného plánovania a je možné v tomto stave stavebnú uzáveru vyhlásiť. Zákon umožňuje stavebnú uzáveru vyhlásiť už v situácii, kedy by stavebná činnosť organizáciu územia mohla sťažiť alebo znemožniť. Toľko k tomu, keď sa bude vytvárať toto rozhodnutie, územné rozhodnutie o stavebnej uzávere, tam už sa robia všetky rozsahy,
čoho sa týka dočasný zákon, kde sa obmedzuje stavebná činnosť, na ktorú činnosť sa nevzťahuje toto územné plánovanie, čiže tam už sa to vyšpecifikuje, ja len kvôli tomu, aby nenastala v obci panika zase, že čo poslanci tu schvaľujú, takže... Ešte, to má to hovoriť, čo by som doplnil to, môžeme spraviť nejaký krátky článok, vysvetlenie, lebo už vidím tú paniku v dedine, tejto stavebnej uzavere. Dôvody, krátky článok, jasný, stručný, aby každý pochopil, môžeme ho závisiť na obecnú stránku. Dôležité bude odkomunikovať to s občanmi. Ja by som hovorila na webovú stránku. Na webovú stránku minimálne, že dostavíme nejaký krátky článok, kde sa celá táto problematika vysvetlí, lebo v dedine už začnú vznikať rôzne... Je to všetko zase o komunikácii. Keď budú mať občania akékoľvek otázky, kľudne nech sa zastavia, či už za poslancami, alebo na obecnom úrade, kde to poradíme. Napíšeme krátky článok, ktorý sa potom zverejní. Kde sa to vysvetlí? Ale až bude toto územné rozhodnutie... Až toto územné rozhodnutie bude teda vytvorené. Ďalej, na toto zastupiteľstvo som si pripravila dôvodovú správu, ktorú potom poprosím priložiť k zápisnici z tohoto zastupiteľstva. Prečítam vám, asi mám to na dve strany, ale bohužiaľ, kratšie sa to nedalo. Potom vám poviem prečo. Pri nástupe do funkcie poslanca dňa 4.12., kedy sme zložili poslanecký sľub podľa paragrafu 26 zákona 369 z roku 1990 zbierky zákona o obecnom zriadení, ktorý znie, sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia, sme už od prvého dňa brali túto pre niektorých novú skúsenosť veľmi vážne. Snažili sme sa, aby všetko, do čoho sa počas tohto volebného obdobia pustíme, bolo ukončené čo najskôr a s dobrým pocitom, že sme urobili maximum pre našu obec a našich občanov. Prešiel viac ako rok a pár mesiacov musíme skonštatovať, že realita je iná. Napríklad už pri detaľnejšom zisťovaní, ako je to vlastne s našim kempom na Tonkoch, sme zo zistení zistili, že kemp vlastní okrem našej obce ešte 5 súkromných vlastníkov. Nepochopiteľné je to o to viac, keď vieme, že v našej obci prebehlo v roku 2016 sceľovanie pozemkov. Na našu otázku, ako je toto možné, nám pani starostka Anna Kratochvíľová povedala, že títo ľudia tam tieto pozemky mali a aj ich tam chceli. Do dnešného dňa nemáme my, poslanci, dôkaz o tom, že títo vlastníci tam tieto pozemky predtým naozaj mali. Minimálne v jednom prípade vlastníctva jednej parcely z kempu, a to u pani Tomkovej, pani starostka klamala, pretože pani Tomková zomrela v roku 2010 a teda nemohla chcieť daný pozemok v našom kempe. Druhý šok nastal vtedy, keď zišla žiadosť na obecný úrad je od jedného pozemku, toho času verejnej asfaltovej komunikácie v našej obci, o vysporiadanie. Tu sme opäť zistili už po druhý krát, že pozemok tentokrát verejnú komunikáciu vlastne súkromní vlastníci a teda ani toto nebolo pri sceľovaní pozemkov vysporiadané. Tu máme za to, že tu starostka obce pani Anna Kratochvíľová nedôsledne až nedbanivo pristupovala k svojim povinnostiam, kde zanedbala ochranu záujmov obce, ktoré vyplýva z paragrafu 13 odsek 2 zákona o obecnom zriadení, kde sa píše, starostka skladá sľub, ktorý dnes sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy obce a Slovenskej republiky, ústavy Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy, budem pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Týmto pani starostka spôsobila to, že obec bude musieť vynaložiť nemalé finančné prostriedky, ktoré by sa jej zišli inde, aby tieto strategické pozemky vysporiadala. Náš návrh je taký, že buď si to pani starostka zosobní, alebo skúsi vstúpiť do rokovania s firmou Gelfo, ktorá sceľovanie v našej obci robila, a teda by jej vedeli pomôcť po prípade poradiť, za ktoré pozemky by sme tieto vedeli vymeniť. Ďalšou nemenej podstatnou vecou, ktorá nás veľmi znepokojuje, je tá, že sa permanentne manipuluje so zápisnicami z obecných zastupiteľstiev. Okrem len od predkladania zápisníc, ktoré neboli permanentne dodržiavané podľa paragrafu 16 odsek 1 rokovacieho poriadku obce Borský Svätý Jur,
kde sa píše, zápisnicu z rokovania podpisuje starosta, zapisovateľa, určení overovateľia. Do 7 dní od posledného zastupiteľstva zapisovateľ spracuje zápisnicu do 3 dní od konania posledného zastupiteľstva. Tak aj obsahovo sa nezhodovali s realitou. Nie je zákonom prípustné, aby overovateľ zápisnice zistil značné disproporcie v zápisnici v porovnaní s diktafónom alebo videonahrávkami, ktoré sa zhotovujú na každom obecnom zastupiteľstve. Napríklad len pri otázke poslanca, ktorý pýtal príjmy a výdavky tempu, bolo v zápisnici napísané, že pýtal len príjmy. Výdavky boli zamočané. Pýtam sa teda, na čo sú nám príjmy, keď nemáme výdavky a teda nemáme ani ako porovnať, či tempu hospodárne využívame. Ďalej napríklad v mesiaci marec, teda 2.3. sme na OZ prijali návrh uznesenia číslo 153 z roku 2020, ktorý znel. OZ navrhuje prijať uznesenie, obecné zastupiteľstvo poveruje hlavnú kontrolórku na vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu z našej obce. Kontrola by mala obsahovať napríklad periodicitu odvozov a kým podmienky oprávnenosť účtovaných nákladov, kontrolný orgán pri výkone týchto služieb, aké príjmy mala obec za zhodnotenie určitých komodít, napríklad sklo, papier, železo, plasty. Detailnejšia kontrola by sa mala týkať roku 2019, 2018 a 2017 bežná, teda celková suma za odpad ročne príjmy zo zhodnotenia odpadu. Zapisovateľ napísal do zápisnice strohu vetu znení poverenie hlavnej kontrolórky na vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu z našej obce. Nie je toto manipulácia so znením uznesenia, ktoré bolo schválené obecným zastupiteľstvom úplne inak? Celé uznesenie by tým pádom stratilo význam a zmysel. Nemáme sa domnievať, že to zapisovateľ zámerne upravil kvôli tomu, že kontrola sa týka aj manžela pani starosti, pána Krátokvíla a jeho firmy ND Krátokvíl. Ako je možné, že sa toto deje opakovane, napriek tomu, že sme na toto upozorňovali. Ďalej by sme chceli poukázať na takmer 14 rokov pretrvávajúci konflikt záujmov pani starosti, ktorý upravuje ústavný zákon 354 z roku 2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone verejných funkcií, ktorý zjavne ani nemá v úmysle riešiť. Napríklad poslanci osobne vyzvali pani starostu, aby sa v záujme transparentnosti a efektívnosti vynakladania finančných prostriedkov obce prestalo tankovať PHM u manžela pani starosti, nakoľko správa z kontroly bežných výdavkov na PHM číslo materiálu 44 z roku 2019 hlavnej kontrolórky preukázala značné nedostatky, ktoré neboli do dnešného dňa preukázateľne odstránené. Toto pani starosta odignorovala a povedala, že tankovať sa u jej manžela bude aj naďalej, pretože tam máme karty. Dôvody, ktoré uviedla vo svojom stanovisku do dňa 31.10.2019, nie sú ničím podložené a preto máme za to, že sú irelevantné. A opäť žiadame pani starostku o okamžité ukončenie tankovania PHM u jej manžela, najmä z dôvodu porušovania ústavného zákona 357 z roku 2004 zbierky zákona o ochrane verejného záujmu pri výkone verejných funkcií, aj paragrafu 13 odsek 2 zákona číslo 369 z roku 1999 zbierky zákona o obecnom zriadení, aj preto, že medzi pani starostou a jej manželom majiteľom firmy ND Krátokvíl nie je žiaden kontrolný mechanizmus a teda nevieme, či sú finančné prostriedky obce vynakladané hospodárne. Ďalej by sme chceli upozorniť na mesačný paušál 120 eur na právne služby. Do dnešného dňa nám pani starosta nepredložila žiadny výkaz správ, o ktorý sme žiadali pár mesiacov dozadu. Nič tým by sme si vedeli overiť, či právnika mesačne vôbec vyťažujeme a teda či hospodárne nakladáme s finančnými prostriedkami obce. Ďalej by sme chceli upozorniť na situáciu, kedy bol obecný úrad, respektíve obecné zastupiteľstvo, adresovaný protest prokurátora. Predstavte obecným úradom dňa 27.12.2019 nám poslancom to oznámila pani starostka na porade dňa 24.2.2020. V papierovej forme nám to poslala až týždeň pred zastupiteľstvom, ktoré bolo vtedy 2.3. A teda sa pýtame, kde bol protest prokurátora bez mala 60 dní? Nemala nás pani starostka informovať bezodkladne? Nemal byť protest prokurátora vyvesený na úradnej tabuli? Opäť nedodržaná lehota. S dodržiavaním zákonom stanovených lehôt má pani starostka Anna Krátokvílová problém celkovo. Nie je prípustné, aby napríklad boli pred mnohými mesiacmi občania vyzvaní starostom obce, predkladaní žiadosti o zaradenie svojich pozemkov do územného plánu zmeny a doplnky číslo 1, pričom toto veľa občanov aj urobilo, ale do dnešného dňa nedostali ani len upovedomenie z obecného úradu, že ich žiadosť je aspoň zaevidovaná. Títo občania potrebujú vedieť, kde skončili ich žiadosti. Ďalšou nemenej významnou kauzou v našej obci sa stali odpadové a splaškové vody, respektíve ich vývoz. Celé roky toto práve zastrešoval takisto manžel pani starostky a tu máme za to, že pani starostka nevyvinula absolútne žiadne úsilie
na to, aby obec a občania platili čo najmenej. Ďalej chceme upozorniť na absolútne zbytočné prieťaže v konaniach pri priehľadných a jasných kauzách, ako napríklad nezákonné oplocovanie obecných pozemkov a evidentné protizákonné čierne stavby. Dlhoročné neriešenie odpadovej politiky v našej obci, hlavne systém nakladania odpadov v zbernom dvore aj na tomto, vývozy na počet nádob viedlo k tomu, že síce separujeme niektoré komodity, ale odmenou pre občanov za to bolo, že obec musela pristúpiť k zvýšeniu ceny za odpad, pretože musela za vývozy doplácať. Toto je len pár problémov, ktoré nás trápia, boli by sme radi, keby s nami poslancami začala pani starostka naozaj konštruktívnu debatu, aby sme dostali aj ku konkrétnym riešeniam a nielen tápali ničom. Ďakujem za pozornosť. A týmto by som chcela prejsť k návrhu uznesenia. Navrhujem prijať uznesenie, kde vlastne na základe zhodnotenia doterajšej práce starostu obce podľa paragrafu 4 odsek 2 zákona 253/1994 zbierky zákona o znení neskôrších predpisov, zákona o právnom postavení platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest, navrhujem znížiť 20% navýšenie platu starostu na nulu, a to s okamžitou platnosťou. Zároveň podľa paragrafu 3 odsek 1 toho istého zákona patrí starostový plat vo výške určenej priamo zákonom. V sume neviem koľko, na koľko nemám túto informáciu. Čiže bolo by potom treba tam dopísať v prípade, že budú poslanci za. Čiže môžete sa kľudne k tomu teraz vyjadriť, alebo poslanci, ktorí máte k tomu niečo, nejaké otázky. Nech sa páči. Môj názor je taký, že my sme nastúpili v decembri 4.12. sme teda dostali mandát poslancov. K tomu teda sa schvaloval váš plán. Keby sa neschvaloval do mesiaca, tak vám zase patrí podľa paragrafu 3 odsek 1 základný plán, nakoľko ste teda dali to hneď na prvé zastupiteľstvo. Mali ste tam z pred rokov 20% navýšenie, čo podľa mňa je absolútne irelevantné, nakoľko my, noví poslanci, ešte ste nám neukázali, čo teda ste pre obec urobili, ako sa budete snažiť a teda už beriete 20% navýšenie, čiže pre mňa je toto absurdné. Čiže ja navrhujem zníženie 20% na 0. Máte niekto nejaké pripomienky k tomu? Takže navrhujem prijať uznesenie. Tak som očakával nejakú reakciu pani starostky k tomuto. Môžete sa kľudne obhájiť, môžete k tomu povedať, ako toto sú veci, ktoré, s ktorými sa absolútne nestotožňujem a ako poslanec zo zákona nám vyplýva už, že už len pri podozrení z nejakých netransparentných, nezákonných vecí je poslanec povinný na toto upozorniť, pretože môže byť tým pádom spolupáchateľ. Čiže ja túto povinnosť si momentálne plním, takže asi toľko k tomu. Navrhujem prijať uznesenie. Ja rád som sa k tomu vlastne pár slovami vyjadril. My sme, teda zastupiteľstvo vám schválilo na začiatku tohto hovorného obdobia tých 20%. Ja neviem, jak sa v minulosti tým 20% vôbec dopracovali minulí poslanci, to nám aj nebolo ozrejmé. My sme v podstate to terajšie zastupiteľstvo týchto 20% ponechalo rôznych dôvodov s tým, že sme očakávali nejakú dobrú spoluprácu alebo proste nejaký progres alebo niečo. My sme v podstate všetky tie veľké projekty, ktoré alebo takto roky tu obyvateľia obce, takisto my sme patrili medzi nich, čakali alebo vyžadovali od obce nejaký progres, kanalizácia, staré témy, ktoré roky stoja, kanalizácia, čistička, územný plán, výstavba, proste ten, všetky veci idú
namiesto rozvoja idú dostratené. Keď sa nevyužíva prakticky vôbec. Jediná taká dobrá vec, čo sa tu spravila za posledných pár rokov, bolo sceľovanie pozemkov, čo iniciovala firma Provu. Bolo to, sme jedna z mála obcí, ktoré toto má, ale Provu to v podstate robila hlavne kvôli sebe. Obci zostali nejaké takéto resty, našlapné míry, by som to nazval, v podobe kempu, kde sú nevysporiadané pozemky, v podobe jednej cesty, kde sú nevysporiadané pozemky. To je jedna časť problému. Ďalšia časť problému je permanentné neinformovanie poslancov alebo neúplné alebo neskoré informácie, ktoré trvajú už rok počas nášho mandátu, ktoré stále aj na toto zastupiteľstvo sme dostali tie najpodstatnejšie informácie a uznesenia o čističke, o kanalizácii, o zámere vybudovať vlastne až dnes ráno. My sme si to museli vyžiadať, vydúpať proste, aby toto uznesenie tu bolo na tomto zastupiteľstve. To je jeden prípad za všetko, ktorý ukazuje komunikáciu medzi starostou a poslancami. Ďalej by som nechal priestor pre ostatných. Ďakujem. Máte niekto niečo k tomu? Návrh? Ja trošku mrzím, že to takto musíme riešiť a v podstate sám som mal nejaké body, ktoré neboli riešené. Jednalo sa, bolo to odstránenie vozidiel starých, ktoré to boli nejaký, bolo v podstate na začiatku, keď sme začali toto druhé volebné obdobie, takisto opocovanie pozemkov, ľudia si to opocujú, Marta to riešila nejaké, aby sa to proste odstránilo. Nestalo sa tak a tak, keď si všimneme na ulici Jacek na Hliník, tam vzniklo nové oplotenie okolo včiel. Ticho to tolerujeme, mám pocit, že keď si oplotím sám pozemok tam cez testu a začne ho užívať, tak sa nič nestane preto, lebo keď to tamtý prešlo, ten si oplotil. Takže bolo by treba také väčšej razancie a takého účelnejšieho alebo účinnejšie práce. A takisto aj tá komunikácia, jasne to, či sú to materiály na zastupiteľstvo, nám chodia tak, ako nám chodia. Budem rád, keď budeme môcť prehodnotiť niekedy inokedy plat a keď to je teraz takto, tak bohužiaľ budem sa musieť tiež prikloniť k tomu, že tú výšku platu upravíme. Ďakujem. Ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure na základe zhodnotenia doterajšej práce starostu obce a podľa paragrafu 4 odsek 2 zákona 23 z roku 1994 zbierky zákonov znení neskôrších predpisov. Zákon o právnom postavení platových pomeroch starostov obci a primátorov miest znižuje 20% navýšenie platu starostu na nulu, a to s okamžitou platnosťou. Zároveň podľa paragrafu 3 odsek 1 toho istého zákona patrí starostovi plat vo výške určenej priamo zákonom. Pani Hankovičová navrhla prijať uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Zdržal sa? Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďalej by som sa chcela opýtať. Vývoz odpadových a splaštových vôd pre našu obec. Roky to zastrešoval váš manžel. A ja sa chcem opýtať, posledné roky to robil v sume vo väčšine za 609 eur. Posledná za 609 bola za december 2019. Následne z neznámych dôvodov za január tie isté odpadové vody vyviezol za sumu 910. A následne za február 2020 ste poslala manželovi objednávku na vývoz, samozrejme bez ceny, a čuduj sa svete, suma, za ktorú pán Kratochvíľ vyviezol odpadové vody za február, bola suma 1016 eur. Ja sa pýtam, ako je toto možné. Prečo sa toto stalo?
Vo výberovom konaní ste mi povedala, že zazmluvníte na február pána Jemlicha, nakoľko vyhral prvé kolo, aj keď bola cena vyššia. A nakoniec som videla vo faktúrach verejne zverejnení, že jednoducho objednávku ste poslala zase svojmu manželovi. Zrejme neviem, musíte konkretizovať, že o jakú jednotkovú cenu sa jedná. Pokiaľ viem, za február boli vyvezené, vyvážal to na čistiareň a vyvážal to tak, ako predtým. Čiže tie z vody za február, pokiaľ viem, boli vyvezené na čistiareň do Kútov a vyvážal to za tú istú cenu, ako keby to vyvážal tak, jak predtým. No dobre, a potom v januári to tam vyvážal, keď dal 910. Ja si myslím, že tie odpadové vody sa z mesiaca na mesiac nemenili a roky dozadu to robil za 609 eur. A keď to robil roky predtým za 609, zrazu to spravil v januári za 910, tak asi predpokladám, že tiež to vozil do čistiarne a potom vo februári to vozil tam do čistiarne za 1016. Čiže ja myslím, že ani množstvo to... To ako ja toto neviem pochopiť, že je to váš manžel a faktúry sú absolútne neprehľadné. To nevidím merné jednotky, nevidím, čo sa, kde sa robí, nič absolútne. Moment, faktúry sú prehľadné. Hráčte si ich pri spodobí. Povedali ste, že nevidíte, jaká merná je, koľko merných jednotiek. Tak každý mesiac... Vy tu hovoríte o konkrétnej jednej sume. Faktúra je prehľadná. Môžete sa prísť na obecný úrad pozrieť, každá faktúra je prehľadná, má tam proste stasky, alebo to, čo robí, buď tam má dodacie listy, vždycky všetko bolo prehľadné. To, že je to prestenovaná, ale predná časť, robíte z toho uzáveru. Môžete mi teda vysvetliť, prečo za január bolo 910 a za február 1016? Ja neviem, o koľko vývozov sa jedná, ja teraz nemám žiaden materiál, vy keď vždycky operujete jedným číslom a chcete vedieť a proste odpoveď na to. Keď niečo sledujem, tak musím urobiť rozbor, analýzu a toto prejednať alebo ukázať, tak, ale nie, že január toľko, február toľko. Ale vy ste manželka pána Krapochvíľa a keď tieto faktúry, vám ich nedojde 50? Vám prišla v januári za vývoz, vo februári prišla za vývoz a vy neviete povedať, prečo je tam rozdiel v sume, vy to vôbec neriešite? Prečo je za 910 január a za 1016 február napríklad? Mne toto napríklad nejde do hlavy. No tak si mi pozrite, ako vám to pôjde do hlavy. Aha. Veľmi dobré vysvetlenie, ďakujem. Chcem sa ďalej opýtať, prečo tam je vývoz pána Emricha za odpadové vody za sumu 43 eur. Keď objednal váš manžel za február, od 1.3. je zazmluvnená firma Flighting a je tam vývoz od pána Emricha za 43 eur, tak to tiež nechápem. Jasne, že to nechápete, keď ste sa normálne opýtali a prišli na obecný úrad, tak vám to vysvetlím. Jedná sa o jeden jediný vývoz, ktorý bola plná žumpa, dobre ste to povedali, firma Flighting začala tu vyvážať a zrejme neodhadla na zdravotnom stredisku vyprázdnenie žumpy, tak proste mala som dve možnosti. Zavolala som Flighty, či chcú prísť zo Senice kvôli tomu jednému fekálu, alebo môžete zavolať aj pána Emricha. Čiže túto službu preto robil pán Emrich. Keby ste si prečítali faktúru, zistíte, že je to jeden jediný krát. A keby ste si prečítali zmluvu, ktorú ste podpísali s firmou Flighting, tak ja si myslím, že tu nie je ani priestor na to, aby som ja dávala firme Flighting na výber. Pokiaľ uzavreli zmluvu s obcov, tak ako formou oznámenia, že je nejaká žumpa plná, aby ju prišli vyviesť, tak ako čo sa tu ideme dohadovať, kto to bude vyvážať. My máme na to zmluvného dodávateľa, ktorý to má prísť vyviesť, tak ja nechápem zase tomuto. Vy poviete, že ja si mám pozrieť faktúru. Mne z toho nevyplýva, že pán Emrich má zmluvu s našou obcov. Jednalo sa o jeden jediný krát, vyviezol to aj tak lacnejšie ako firma Flighting, takže... A čo z toho vyplýva pre vás ako štatutára obce? Že keď to dokázal vyviezť za 43 eur, 10 kubíkov predpokladá, či koľko? Lebo zase neviem mernú jednotku, koľko tam bol. Keď to je 10 kubíkov za 43, čo z toho vyplýva pre vás ako štatutára? Že musíte urobiť zase všetko preto, aby tie vývozy boli lacnejšie pre nájomníkov bytov. Pretože teraz vyvážame za 53, čiže 10 eur na auto je obrovská suma a obrovská úspora.
Čiže vstúpim do rokovania s firmou Flighty, na treba sa dohodne, pán Emir, pokiaľ bude ochotný toto robiť, lebo tie sumy sa tu sa hážu sumy, hlava nehlava dojde, výberové tam dáme 60, potom je druhé, tam sme na sume 53, tam sa už vieme zmestiť, pri 60 ste povedala, že to nikto za menej robiť nebude, tak sa to robí za 53, tu pán Emir to vie urobiť za 43, tu sa pán Vod potom ohradzoval, že tento je za 35, takže sumy tu máme na výber a my máme za 53. Tak oslovte pána Emira, čo je urobiť za 43 pre obec a hotovo. Dohodne sa s firmou Flighty na ukončení zmluvy, môže to byť buď trojmesačná výpovedná, môže to byť dohodou, zase máme milión možností, treba byť aktívny, vstúpiť do rokovania, ja nevidím problém, ale viete, že teda Emir tu vyviezol za 43 a necháte to tak a nájomníci tu bytov platia 53 a obec platí 53. Však pán Emir vyváža aj občanov. Ja hovorím o obecných budovách, my tu chceme aj nájomníkom, nechceme ušetriť peniaze, obci nechceme ušetriť, čak to je... Ale tu bola súťaž, do ktorej sa pán Emrich zapojil. No a pýtal 60, tu pýta 43, takže možno zmenil názor, možno zistil, že ho to toľko nestojí, tak prečo nevstúpite do rokovania? A to ja to beriem automaticky, že jednoducho, keď už vidím, že tu 43 eur vypýtal za auto, tak sa ho opýtam. Nechcete to robiť teda pre obec za 43, lebo ľudia nadávajú v tých bytoch. Vy ste ich postavili prednutovú vec, vy ste sa ich neopýtali, či to chcú platiť, alebo nie, oni to platiť musia. Takže urobme všetko... Výberového konania to platí. Ale urobme všetko preto, aby platili čo najmenej. Čiže keď tu vidím sumu 43, tak vstúpim do rokovania za 43 a nenechám to firme Flysing za 53. Ale tu bola, prebehla riadna súťaž, do ktorej sa prihlásil aj pán Emo. Máme s nimi uzavretú dvojročnú zmluvu s firmou, kde je napísané, môže prísť k dohode o ukončení zmluvy. Bavili ste sa s nimi o tom? Ja si myslím, že by nemali s nimi problém. Opýtajte sa firmy, či sú ochotní ukončiť zmluvu a vstúpim do rokovania s pánom Emichom. Ale najprv sa pána Emicha opýtam, či by to pre tú obec vyvážal za tých 43 napríklad. To je 10 eur na auto, to sú obrovské peniaze pri tých množstvách, čo sa tu vyvážajú. A zase sa to rozrátava nájomníkom. A nehovorím o tom, že ešte aj obec ušetrí za obecné budovy. A nerobí sa nič. A ďalej by ma zaujímalo, na základe akých povolení postavil váš manžel v poradí už tretie oplotenie v obci, pretože mne ako členovi stavebnej komisie sa nedostali do žiadnej žiadosti o drobné stavby, tak sa chcem opýtať, že na základe akého povolenia to bolo. Toto pri doline, oproti družstvu, tam je obecne, či jeho pozemok, alebo váš pozemok respektíve, a ešte stoja poli, alebo možno už aj oplotenie, ten nejaký lesný poraz, alebo čo to vyrúbal na tomto. Tam vidím poli, teda keď som išla okolo, neviem, či sú tam už aj dosky. Predpokladám, že si to asi chce oplotiť, tak mi povedzte na základe akého povolenia. Na základe povolenia, ktoré som dala. Môžete mi ho ukázať? Vy ste dali vášmu manželovi aké povolenie? Na oplotenie pozemku v Ivorine. Aj na oplotenie pozemku v rámci jeho areálu. To sa robí tak, že to dá manželka manželovi bez toho napríklad, na čo máte stavebnú komisiu pri obci? Či toto nemusí ísť cez stavebnú komisiu? Niečo nám dáte a niečo si necháte pre seba, u seba, že vy si rozhodnete sama? Toto ako sa mi nezdá nejaké... koše. Vy ste zhodnotila, že mu dáte povolenie a stavebná komisia absolútne nemá o tom vedomosť? Áno, ja som usúdila, že na to stavebné, že nebude obecná námietky voči tomu, aby urobil odpočinu. A keby mala stavebná komisia ako odporúčací orgán voči tomu námietky? No toto je kritický príklad. Toto je hrubé porušenie. Hrubé porušenie zákona. To je veľmi ošmetná vec, zvlášť keď je to manžel starostky. Jak môžete svojmu manželovi na tajne až dať povolenia na oplotenia, to je absolútne nehorázne. Toto je nehorázne, pani starostka.
fakt to je typický príklad dvojho metra, jak posudzuje obec občan. To je... A ďalej sa chcem opýtať ohľadom občianskeho združenia Hliny. Funguje či nefunguje? Má pán Gratopil rozviazanú zmluvu s obcov? Lebo má zmluvu na prenájom Hliníka. On nemá platnú zmluvu na prenájom Hliníka. On to mal, myslím, na 5, na 10 rokov, ja si niečo pamätám, že poslanci schvaľovali, nájomnú zmluvu na Hliník. Áno, bol to na nejakú určitú, ale pokiaľ viem, občianske združenie Hliník nevyvíja teraz činnosť. Nevyvíja činnosť, lampy sú zobraté, ja vás teraz len upozorním, padá tam svah do vody, takže stavebné práce robil váš manžel, tak poprosím, aby to aj asi dal do poriadku, pretože je tam nebezpečenstvo, tam sa môže cesta zrútiť, lebo to je z tej strany akurát vonkajšej, a nakoľko tam on robil stavebné úpravy, predpokladám, že tam mal stavebný dozor aj mal nejaký projekt urobený, tak aby toto dal, aby tu urobil nápravu. Na svoje náklady, samozrejme, na obecné. Lebo neviem, či ste si všimla, že tam padá svah. Normálne tam z jednej strany padá celý svah do vody. A je to veľmi nebezpečné. Neviem, kde teraz myslíte, že padá svah? Na Hliníku normálne. On robí úpravy tam, stavebné úpravy, robí svahy. A kde padá svah? A tam niekde padá svah z tej strany. To je jedno, kde o to, že tam robil úpravy. Volá, kedy tam svah nepadal, pretože to bolo ročná nejaká erózia, ale poprosím vás, aby ste ho na toto upozornili, pretože stavebné úpravy tam robil on, takže by sme radi, keby to dal do poriadku. A pokiaľ toto združenie momentálne nefunguje, alebo proste nevyvíja činnosť a tá zmluva nie je platná, tak chceli by sme informovať občanov, lebo sa pýtajú, či tam môžu chytať ryby, či tam môžu chodiť deti chytať ryby a nemáme informácie tu žiadne. Čiže čo im máme? Tam je to verejne prístupné, je to majetok obce. Vždy sa tam chodilo, tak prečo by sa majetok chodilo? Ľudia vedia, že to má pán Kratochvíľ v prenajme, čiže my nevieme, kedy bola platná táto zmluva, čiže neviete povedať teraz. Tá zmluva už vykršala, to bola na dobu určitú. Ja neviem o tom. Obec stále vydáva rybárske listy. Takže nikto nebude mať záujem zaplatiť, každý tam logicky pôjde chytať, tak čo by platil, keď by vedel, že buď zaplatíš, alebo nezaplatíš, nemusíš platiť, ideš chytať, ne? Či máme nejaké stanovy, teraz znie vôbec. Vôbec nemá stanovy k tomuto, žiadne. Tak ak niekto porušuje, zase niekto to kontroluje, ale sú nejaké sankcie, tak jasné pravidlá, takisto, že či deti len povolenku, lebo teraz som to dosť jednom riešil nejakú povolenku, či dospelí platia viac, či môže na jednu, na dve, na tri, na päť. Lebo pokiaľ je rybárske združenie a vydáva povolenky na chytanie ryby, tak má svojho rybnú stráž, rybné hospodára, za rybnú nejakým spôsobom to zarybňuje, tak ako funguje rybník. Čo teraz vám ľuďom hovoriť, že čo? Že deti tam môžu ísť chytať, ale... No, bolo by treba na mieste ísť s nejakými pravidlami tomu, že čo áno, čo nie. A tým pádom by mala mať obec stanovy urobené nejaké. Keď chce vyberať obec nejaké poplatky za rybárske lístky, teda musí zaručiť na ďalšie obdobie zarybnenie, jedno z druhým to potrebuje nejakú koncepciu alebo niečo zase, čo tu skončila zmluva s pánom Kratochvíľom a teraz čo nevieme, čo ideme robiť.
budeme pýtať peniaze, ale nemáme na základe čoho, nemáme napísané. Keď sa predáva rybársky list, tam je napísané podľa čoho sa máte riadiť. Takže tam práve sú stávne. Podľa čoho sa máš riadiť podľa rybárskeho zákona asi, ne? No, ale ja hovorím o tom, že aké stanovy tu máme na hliníku. Že čo tu pre mňa vyplýva z toho. Neviem nič. A budú predávať rybárske listy a budem sa riadiť podľa rybárskeho zákona. Momentálne je to jasná situácia, priehľadná situácia a čakáme tu na vyjadrenia, lehoty sú nedodržané a ja sa teraz opäť pýtam postikrát, čo s tým je nové. Dúfam, že už majú aspoň rozhodnutie o odstranení stavby drobné. To je ako, ja fakt už neviem čo. Už som vám minimálne 3-4 krát dozadu sa na, vás na to upozornila, vy ste si to zapísali, že pánovi Plankovi poviete a do dnešného dňa opäť nemáme ani rozhodnutie o odstranení stavby, tak ja potom fakt už neviem. Prečo nemám nie? Pán Planka, teraz nechodím na stavebné konania. Dokonca v marca bol ktorý, teraz sa proste nechodil sa nikde. Namiesto, ale teraz... Otázka je, že či my sme vyzvali, že prosíme... Ja som na stavebný úrad povedala, Lanka mi prislúbil, ale doteraz sa to nestalo. Nie to písom na žiadosť, nie? Dostal nejakú sankciu za to? Že permanentne nedodržiava lehoty zákonom stanovené? Či stále len upozornenie formou, že teda zamestnanec bol upozornený, že nedodržal lehotu, potom nedodržal znova a zase bol upozornený, že nedodržal lehotu, ako to, kde sme toto, ja toto neviem pochopiť. Takýto systém práce, že niekto permanentne nedodržiava lehotu a nedostane za to sankciu. Vy doteraz ste teda brali ešte príplatok k výplate, k vášmu platu, ale ja si neviem predstaviť niekde reálne v práci, že dostáva zamestnanec peniaze za neodrobenú prácu. Ja si to ako fakt neviem predstaviť. Alebo nedodržiava lehoty, neplní zamestnávateľové pokyny, ako fakt toto je, to je neuveriteľné. A není za to sankcionovaný. Robí to permanentne, je to dokázané. Trnavský kraj to odobril, jednoducho je to tak. Nic sa nedie, ja nie som jeho zamestnávateľ. My ho platíme. My ho platím. A platím za to, aby som svoju robotu. My nemôžeme robiť, my nesme s ním v pracovno-právnom vzťahu. My platíme len úkony, ktoré vykonáva stavebný úrad. A nemôžeme zťažovať na to potom nejakým spôsobom, však má nadriadený. Nie, my rovnož my platíme za ich služby, ale tie služby sú také, aké sú, na to upozorňujeme nosko. Jak to je Jesenický stavebný úrad? Platíme za niečo, čo sa tu nerobí. Čo sa tu nerobí, sme ťa som v tomto smere navrhoval intervenovať, aby bol upozornený nadriadený pána Planku o tom, že nie sme spokojní s vykonávaním jeho práce pre našu obec v oblasti stavebného, v oblasti stavebnej činnosti. Lebo skutočne boli prípady štátny stavebný dohľad, nedopadol, myslím, pri troch prípadoch, čo viem, tak ako by mal, že sa to toleruje, ticho, nerobia nič. Dopad stavieb je tu takých, ktoré
kašľú na to, lebo to je dlhodobá vec. My platíme za niečo, čo nepotrebujeme, alebo proste oni neplňa základné veci nestavebný úrad. Pretože je lehoty, sankcie to ani nevypráva, černé stavby tu máme. A stavebný úrad nič. A my ich netlačíme do toho. Ďalej sa chcem opýtať na projekt Stromčeky. My sme vám vtedy, bože to bolo asi minulý rok cez leto, kedy sme dostali informáciu, že keď niekde dáme projekt, tak máme tam peniaze isté v jednej výzve. Vy ste tú výzvu niekde spojili do ďalšej výzvy za zelené obce či čo a nakoniec čo z toho pre nás vyplynulo. Že tam, kde sme mali isté peniaze, sme nič nepodali, niečo sme spojili s ďalšou výzvou na zelené obce a nemáme nič. Takže chcem sa opýtať, jak sme dopadli. Jedná sa stále o tú istú výzvu, hovoríte o tých 15 tisíc, čo je na výsadbu. To bolo 14 alebo 17, samica? Nie. To bolo 15 tisíc. A my sme projekt podali, tam išlo už o to, aby nás zaevidovali, ale zrejme, naposledy sme s nimi rokovali nejak v decembri, a od tej doby proste nevyvinuli zase žiadnu aktivitu. Keď niekde bolo povedané, že peniaze môžeme dostať, je vysoká pravdepodobnosť, tak robím všetko preto, aby tie peniaze prišli. Opäť nič nemáme. To nie je, že peniaze dostaneme, oni nám vysadia stromčeky. Čiže keď budú vysádzať, tak sa to bude diať. Ale to nie je o to, že nám dajú 15 tisíc a my budeme vysádzať stromky. To vysadia oni tie stromky. Ďalej sa chcem opýtať, kto všetko má kľúče od zberného dvora? Kto je tam zodpovedná osoba a kto všetko, ktorí ľudia majú kľúče od zberného dvora? Pretože jedna zodpovedná osoba a tam, čo som počula, má kľúče asi každý. Zamestnanec obecného úradu? Lebo ako to je s tými kľúčami? To potom aj ako poslanec môžem si vypýtať kľúč od zberného dvora? Nebuďte ironická, tam je napísané, kto je zodpovedný za zberný dvor, je to pán Hronkovič a kľúče určite má aj pán Potrč, ktorý tam robí práce na základe dohody. Čiže... Kto má kľúče od zberného dvora? Títo dvaja ľudia majú kľúče od zberného dvora. Váš pán manžel už nemá kľúče od zberného dvora? Nie, neviem o tom, že on by niekedy mal kľúče od zberného dvora. Keď tam jazdil autom a vykladal tam kontajnery. Vždy si tam išiel na základe požiadania pána Hronkoviča, chodil tam nikdy sám, tak akože vždycky tam išiel cez deň, čiže ja neviem, prečo by mal mať kľúče od zberného dvora. Tak sa hovorilo, že má kľúče od zberného dvora. Viete, čo sa hovorí, ako hovoríte vy, tak akože, tak si to preverím. Tak mi to vyvráte, no. Ďalej sa chcem opýtať na dom smutku a slúženie omši. Opäť príklad ľahšieho prístupu starostu obce, pretože urobili sme všetko, čo pán farár chcel, snažili sme sa, stalo nás to nemalé finančné prostriedky a čo je toho výsledku? Nič. Tam je správne všetko, čo je treba. No, rozhoduje pán farár. Rozhoduje pán farár? Ale pán farár žiadal od starostu obce, aby niečo bolo v tom dome smutku urobené. My sme to urobili, stalo nás to nemalé peniaze a teraz čo? On prečo tam tie ľahšieho smutku? Niekto sa stiažoval na to? Na to, že nebola slúžená omša v zložení domu smutku, ale postupne. Čo sa týka slúženia omši v dome smutku, ja som na túto tému sa nedávno pýtal pána farára, ja som si hovoril, opýtal som sa na to. Podľa jeho vyjadrení, my, jak obec, sme splnili všetko, čo on žiadal v tom dome smutku a omša tam slúži podľa dohody s rodinou, ktorá pochovala. Buď vždy sa pýta, či chce omšu v kostole, alebo chce omšu v dome smutku, alebo bez omše. A čo mi povedal pán farár, odteraz bude fungovať na dohode s tou rodinou, ktorá bude mať vlastný pohľad. Takže toto je odpoveď pána farára. Samé rodičia by chceli byť
keď ľudia, ktorým niekto zomrie, tak vedia, že v dome smutku je tá miestnosť pripravená a rátajú s tým, že tam tá omša bude, ale omša bude opäť v kostole. Tak ty mi chceš povedať, že ja budem váhať nad tým, či budem mať obrad a omšu hore, alebo budem chodiť hore dole? Že pán farár sa opýta, že chcete tú omšu a potom poutekáme všetky hore a spravíme tam obrady? Mám a nebudem ich menovať. Jednoducho stáva sa to, toto mi vyznelo ako svoj vola pána farára. Toto som si riešil a takúto odpoveď som dostal. Je to na dohode s ním a s toho hodinou. Budeme to prezentovať ďalej občanom, je to na dohode. Pán farár môže slúžiť omše hore, áno? Nemá s tým problém. Tak fajn. Mám povolanie dostal z biskupského úradu a či tam bude slúžiť omšu v kostole alebo do dome smutku, to je na dohode medzi ním a rodinou, ktorá to vypovie. Dobre. Ďalej by som sa chcela opýtať, pani starostka, viete, že provod urobil nové oplotky na tomto prichádza? Oni majú odtiaľ povolenie na oplotovanie lúk, lesov a polí. Moment, kto robí oplotky? Provod má nové oplotky urobené, ďalší kus lesa aj z lúkov si oplotili prichádza na tomto. Neviem, ale akože, neviem, ja som tam nebola. Náhodou som išla okolo na bicykli a akože nestačím sa čudovať, čo sa tu deje. Tam je migrácia zvery, to je takisto hrubé porušenie. Ja sa pýtam, že či máte o tom vedomosť? Ne, bohužiaľ. Čiže určite bez povolenia zase, alebo čo by vydal stavebný úrad, by nevydal povolenie na oplocovanie lesa? Nie, určite nie. Akože obec nevydávala žiadne povolenie. Ani nemá ako vedomosť, kde by robili ďalšie oplotky. Lebo oplotky je aj... To je takisto podmienná dozor na stavebný dozor. To je vážna vec, a to je odplotenie lesa. A to je obrovský kus. My riešime nejaké drobnosti divy, a to je obrovský kus lesa, alebo nejaká časť, ktorá je odplotená, nikto o tom nevie. Obec, teda my, ak stavebná komisia, o tom nevieme zase nič. A to je zás podnet na stavebný dozor. My sme nejako poriešili tú biofarmu, lebo sme sa bavili minulý rok, nemali kolaudáci, ako to vyzerá. Bavili sme sa, že oni sú tam 5 rokov sú a oni to nemajú skolaudované vôbec. Tak sa pýtam, ako je aj toto možné. Tam sa bude určite nejaké kolaudácie. Kolaudácia sa začala, určite. Tak dokončená? Jak sa môže začať kolaudácia niečoho, čo nie je v územnom pláne, sa chcem opýtať. Ako sa môže začať kolaudácia alebo dodal stavebné povolenie na to, že čo nie je v územnom pláne, toto bolo v územnom pláne, tak je farma? Áno, to je v územnom pláne. Je to fakt? To je to normálne. Určite. A keď je niečo urobené z eurofondov, tak si myslím, že to má byť verejnosti prospešné, čiže to má byť nejaký verejnoprospešný projekt, čiže má to byť pre občanov. A 5 rokov to funguje, sú tam pekné budovy, sú tam zvieratá a nikto tam nemá povolený vstup. A tabuľa s tým, že je to z eurofondov, je asi 100 metrov, 200 metrov od vstupnej brány. To som tiež ešte nezažila, aby niekto, kto postaví niečo z eurofondov, má byť vycapené vpredu pri príchode, aby to bolo vidno. Toto je úplne vzadu, ako mňa to veľmi prekvapuje, tento systém práce. Že čo teraz to je, tak bolo to pre ľudí, bolo to z eurofondov a my tam máme zakázaný vstup napríklad, tak ja neviem, pre koho to tam bolo postavené. Akože to nebolo pre verejno prospešne účel stávané, ani do územného plánu. Keď to je z eurofondov? Keď to je z eurofondov, ja ako firma dostanem peniaze z eurofondov, sama pre seba si postavím nejakú haciendu niekde? Oni to, akože, jak to oni deklarovali a jak to podali projekt, to my nevieme. To my nevieme, proste to je... Ale pri žiadosti o stavebné povolenie to tam všetko by malo byť aj, ne? Všetko. Ne, na čo sa týka zdroj financovania, to stavebného povolenie nie je. Ale oni museli mať nejaký zámer. Ten pôvodný zámer, nejaký deklarovali, že chcú tam vybudovať nejakú farmu, museli byť zapracované do územného plánu. Do územného plánu to bolo zapracované, áno. Dobre, ale my stále nepoznáme ten zámer, za akým účelom oni plánovali vybudovať. Oni niečo vybudovali, čo tam je x rokov a doteraz to nemali skolaudované?
kolaudačné konanie začalo. Určite... Kedy začalo? Nie, sú tam 5 rokov a teraz začalo. To je neuveriteľné. Upredu tam 5 rokov a... A je to z eurofondov, tak ako až ja toto tiež neviem pochopiť. Tak či to... A za voľakedy sa vyjadrovali, že to bude pre ľudí, že sa tam budú chovať zvieratá, bude tam vytúno, bude sa... Že to budú prevádzkovať pre verejnosť, tak síry, áno, síry, mesové výrobky, všetko bude, ale nie nič. A ešte dokonca ani prístup tam není, aby sme sa išli pozrieť na tí hacieny. No, to je takisto vec, a ten pán mi povedal, že môžete sa prísť. Toto je takisto vec, ktorú by sme mohli spraviť nejaké trošku prebrať. Oni toto išli budovať za nejakým zámerom. Predpokladám, alebo všetci predpokladali vtedy, že to bude zámer, to bude nejaký prínos pre obec, samozrejme pre nich. Brali nám to nejaké eurofondy a bude to prínos pre obec. Doteraz toho obec nemá absolútne nič. Jedine, čo má obec, je zákaz vstupu. Oplocujú si tu pozemky, obec toho nemá absolútne žiadny prínos a dokonca to na x rokov a neskoladovalo. Toto mi fakt hlavne nebeže. Jaký majú oni prínos pre obec? Alebo pokiaľ predpokladám, že na obci malo byť nejaký pôvodný zámer, je ich projekt, ja by som rád videl ten zámer. Je to zverejnené nikde? Ja by som to rád videl. Ďalej by som sa chcela opýtať, že nie je mi jasné z faktúr na internete, prečo platíme firme Gemini Group stále 180 eur, alebo za externý management 270 eur, potom sú mi 360 eur, 180 eur sa opakujúce. Zlepšenie technického vybavenia učebne. To každý mesiac alebo každé 2-3 mesiace zlepšujeme technické vybavenie učební, alebo ako to mám chápať? 180 eur to je skutočne za školský projekt, ktorý teda je na to, aby sa zlepšili tieto učebne, to je to, čo som informovala, že teraz sa uzatvárajú kúpne zmluvy na to, aby sa do školy dodali vysúťažené veci, v rámci toho, že tam bude knižnica, IKT učebňa pracovného vyučovania a táto firma, ktorá teda, myslím, že sú to štvrtočné platby, ona robí monitoring týchto vecí. Firma Gemini Group robí monitoring? Áno, ona zastrešuje ten projekt.
To je ten projekt za tých 150 tisíc, čo sme sa bavili? A kde máme to? To nám mali dojsť nejaké ako veci za to, alebo peniaze? Nie, je to... Oni mohli ju také ako účetniť za všetko kapliu, aj všetko nenovej. No, to by sa oni robili. Ale prečo platíme firme Gemini Group za monitoring? To je čo zase za výraz, že ako... Niečo asi jak stavebný dozor, alebo niečo také, hej? Áno, je to niečo také jak stavebný dozor, ale je to v tejto oblasti Eurofoto. Čiže proste táto Gemini Group nás zastrešuje, tak jak ste chceli, aby sme tu, ja neviem, jaká firma to bola, čo ste to tu rozprávali. Grandex. No proste to je to isté, proste ona, my sme povedali, čo chceme, ona spracovala ten projekt, ona to podala, ona proste sme jej dali všetky doklady, ktoré k tomu potrebovala a tá, je problém ten, že trvalo strašne dlho to verejné obstarávanie, jeden rok to trvalo na Trnavskom samosprávnom kraji, ale to my neovplyvníme. A táto firma robila to monitorovanie toho projektu, že napísala na ministerstvo, že áno, ten projekt je stále akože v riešení, je do toho času je na kontrole na Trnavskom samosprávnom kraji. Akože za to si berú peniaze a dobre, tých 150 tisíc, aj pán Balaš tuším hovoril, že teda už nám schválili. A teraz čo majú nám to vyplatiť, alebo čo je teraz? Nie, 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 za tú cenu vlastne kruškovú kopec za... A táto firma, kde nie sú, ako tu hraje rolu, keď jej platíme stále... Za sprostredkovateľe, keby sa podali... Za sprostredkovateľe. Ako keby projekt, vieš, podaš projekt, pretože cez oni ten projekt podali cez Gemini Group, ktorý je ako keby tým spracovateľom, ale že dokedy to bude trvať, lebo tu sú zase tie platby, 180, 360, zase 180 a to sa opakuje stále. Ale nie, 360 to určite zase robili nejaký iný projekt. Ale to je, že externý management 270 eur, ako čo tá firma si stále ako za čo pýta peniaze. Keď... Tam oni robili aj iné projekty, nie len proste túto učebňu, tieto učebne, ale tie predpokladám, čo tu by som musela vidieť, že 180 eur, keď sa opakuje, tak to je za tú školu. A to dokedy to budeme platiť teraz? Akože oni nám dajú za tie roky? Učenia projektu, teraz to pani Obrnaverová povedala, proste ten projekt sa musí potom ukončiť. Kedy potom? Kedy je to ukončenie? To chcem vedieť, že dokedy to budeme platiť? To na kedy? Základe zmluvy? Áno. Lebo toto... Koľko na tú čiastko, na tú čas? Proste to je tam ten projektový management, to bolo... nemôžem za to, že rok trval verejné obstarávanie kontrola. Čiže keby rok netrvala kontrola verejného obstarávania, tak tie učenie už sú urobené. Ale... A oni sa tam mesačne... To tam ako dosť času, ale že mne to nepríde jak hospodárne vynaložené prostriedky, lebo to je začo. Keď nás vybrali a majú nám to dať, nám to dajú, a prečo ďalej v tej firme ďalej platíme nejaké externé manažmenty a zlepšenie technického vybavenia a furt to isté. A to dokej, keď nás to dajú za 3 roky, to budeme 3 roky platiť. Toto, o toto mi ide. A koľko to bude ešte trvať? Rok alebo pol roka? Také sprostredkovateľské firmy, to je najlepšie. Chcela som sa opýtať, kontrolórka, keď robila kontrolu PHM, mali ste tam opatrenia, ktoré mali byť splnené, či sú splnené?
tie opatrenia. Všetci zamestnanci obecného úradu majú podpísanú hmotnú zodpovednosť? Všetci do jedného. Tí, ktorí majú, majú podpísanú hmotnú zodpovednosť? No títo zamestnanci, čo nám robia s kosačkami, s krovidorezmi, títo zamestnanci všetci majú podpísanú hmotnú zodpovednosť? Tí, čo robia s kosačkami a s týmito vecami, majú mať všetci podpísanú hmotnú zodpovednosť, pretože tak si narábajú, že tých servisov, čo tam pozerám, to je niečo neuveriteľné. To sú 500-600 eurové faktúry zo šupa techniky, kde ako ja si fakt neviem predstaviť, čo tam non-stop oni opravujú, čo sa tam kupuje, čo sa tam servisuje. Tu ešte som videla v zime údržba kosačky a neviem, či v zime sa kosilo, alebo či v zime tak len sa servisuje, aby sa na jar servisovalo znovu. Neviem si toto dosť nejak vysvetliť. A tým pádom sa preto pýtam, keď je podpísaná hmotná zodpovednosť zamestnanca a ten zamestnanec dostane ráno do ruky krovinorez a donesem ho rozbitý, tak mu to strhnem jednoducho z platu. A takéto narábanie s týmito strojmi, čo opäť stoja tisícky eur ročne, tak ako kam takto dojdeme, to je niečo neuveriteľné. Šupa technika je profesionálna technika. S tým, že stále to firma musia niečo vydržať. Lebo pokiaľ je nárade len hoky nárade, že pokusí si raz na čas nejakú záhradu, tak by to vydrží, ale toto je profesionálna technika, ktorá musí vydržať non-stopnú prácu, non-stopnú činnosť, neustále. A tým, že furt sa to sem rysuje, tak jak si oni zaobchádzajú? Normálne. Jak sa o to starajú o tom návrade? Lebo keď nie je podpísaná hmotná zodpovednosť, tak nemám potrebu si to vážiť a nemám potrebu sa k tomu stroju správať ako k svojom vlastnému. Tým pádom potom vidíme, non-stop sa niečo servisuje. To je, ja viem, že keď sa kosí, tak sa aj kazí, tak je. Iné je opotrebenie materiálu a iné je, keď niekde hlava odletí, niekde hento sa rozbije, to je. A chcem sa aj zároveň opýtať, kde máme piáďo. Kde máme mesiace piáďo? Takže koronavírus to bude zase. Ale máte vynikka. Môžu sa jazdiť, keď je to, že STKčka prepadla v tento čase koronavírusu. Pokiaľ neotvoria znova tie STK kontroly, ktoré platí vynikka. Ale STK teraz robia, len sú, teraz hľadáme STKčku, ktorý urobí na CNG. Pretože to auto má pohon na benzín a na CNG. Naďalej tankujeme do kanistrov. Jakým autom sa teraz vozia obecní zamestnanci? Jaké auto používajú obecní zamestnanci teraz? Pán Sikora ma normálne v Sasku vypisuje. Teraz, jak sa tam tankuje? Biela Lada Niva má byť vraj obecná. A tá prečo nejazdí? Tak
teraz sme to nemohli dočasne prihlásiť, keď nemáme auto. Máme auto, ale vlastne ho nemáme. Tam stojí niekde, neviem kde a nepoužívame ho. Na čo ho máme teda? Nikto nevedel, že pol roka to je v Moravskách. To je... kosačky, krovinorezy, tieto veci, do ktorých sa bere do kanistrov benzín, spotreby ako majú. Lebo každý stroj má svoju spotrebu, keď sa kupuje, je tam normálne napísané. Podľa toho budeme vedieť, ktorý pracovník s tým, keď vyrobil, koľko tam bolo daného benzínu. Je absolútne neúnosná situácia a nebude sa diať to, čo sa dialo po minulé roky, že sa tam niektoré mesiace aj za 400, asi za 600 eur natankovalo do kanistrov aj s piáďom dokopy. Čiže absolútne neprehľadné, netransparentné tankovanie. Požiadala som vás aj poslanci, aby sa tam netankovalo, aby sa chodilo napríklad do Šaštína, kde je preukázateľne oveľa nižšia cena za pohonné hmoty, ako u vášho manžela. Opäť vás vyzývam, aby sa prestali tankovať zase kanistre u vášho manžela, pretože my absolútne, a vy ako nám viete dokázať, kam ten benzín ide? Čo s tým benzínom a s tou naftou oni robia? Aby za 400 eur, ale niekedy aj za 600 eur cez leto a všetko je kosíme. Čo sa opýtame, kosíme a kosíme. Na stojí to kosenie tak obrovské peniaze, že to je neuveriteľné. Ja sa chcem opýtať, či ste ochotná tu normálne verejne vyhlásiť, prestaneme tankovať u môjho manžela, začneme tankovať v Šaštíne. Budú nosiť bločky, raz za čas si zoberú kanistre, budú vedieť zhruba, kde idú kosiť, koľko to bude trvať, koľko kanistrov si natankujú a my budeme presne vedieť, ktorý stroj má akú spotrebu, ktorý pracovník, či sa palo vozil na kusačke, či ten mal provizorec a ten žere toľko a toľko a my budeme mať prehľad o tom, kam ten benzín z naftou ide. To není toto možné, aby sa takéto obrovské sumy prekosili. Ako my tomu neveríme. A tým, že vašou povinnosťou je preukazovať tú transparentnosť, efektivitu, preto ste tu, tak ako nechápem, čo máte proti tomu, aby sa tam prestalo tankovať. Keď my nemáme absolútne žiadny prehľad, kam to ide. A len sa tankuje a tankuje. Kanistre. A teraz poviete, že pán Sikora jazdí na svojom aute, nemáme si zmluvu. Tak ako čo jazdíme, na čo? My mu teraz tankujeme do auta na základe čo? Ničo. Zmluvu nemáme, alebo jezdí. On jazdí za svoje? Jazdí za svoje? Vozí zamestnancov? Ďalej sa chcem opýtať, kto má na starosti inventarizáciu obecného majetku a kto rozhoduje, čo sa vyradí a kam sa to vyradí. Obecné majetko má na starosti účtovníčka, na konci roka je zvolená inventarizačná
kto skladá tú komisiu? Starosta obce? Áno, menuje zamestnancov obce. Starosta obce menuje komisiu zo zamestnancov obce? Čiže kolegyne úradničky napríklad sú v komisii, ktorá rozhoduje o tom, ako ja som vás žiadala po nástupe, po prevzatí mandátu, vtedy pani Uštovnička Fačkovcová tam hovorila o vyradení majetku, nejaké obrovské sumy sa mi to zdalo, na to mi ona povedala, že to si musíš naštudovať. Ja som vtedy žiadala, aby mi dala inventarizáciu majetku z roku 2017 a 18, aby som to vedela porovnať, lebo tam nejaká obrovská suma vyšla, 10 000 eur, a ona povedala, že to, tam je veľa rôznych faktorov, ale keď sa treba zvýradiť majetok za 50-60 000 eur a povieme si, že no to sa tak robí a to si musíš naštudovať, tak ako to není pre mňa nejaký... Pani Hronkovičová, určite sa nejedná o vyradenie 50-60 000. Ja hovorím o vyradení, keď sa pokazí nejaký stroj alebo kladnička v kuchyni. 50-60 000, pozor, to hovoríte o niečom, o odpisoch asi. Neviem, o čom hovoríte, tak proste, keď o niečom hovoríme, máme papier pred sebou a o tomto hovoríme a hovoríme o konkrétnych číslach. Hovorím o inventarizácii majetku, čiže či je to obecný majetok hmotný, nehmotný, či sú to odpisy, prepisy, dopisy, dobre viete, čo myslím. Takže bavme sa o tom, že mohlo by mňa byť prístupnené v prípade, že a trebárs aj asi v decembri sa to robilo opäť, ne? Keď hovoríte, že... To sa robí vždy ku koncu roku, áno. No a mohli by sme vidieť potom tie porovnania, že z roku 2018, aký je rozdiel v roku 2019, že aký majetok sa vyradil, kam sa vyradil a ako sa čo urobilo. Tam není problém, proste vy ste rozprávali z účtovníkov, vy ste si s ňou... A to bolo v tom roku 2019, som to pýtala a nebolo mi to dané, čiže mám to 4000 krát pýtať, ale ja ale som... Ale nie, nemusíte pýtať konkrétnu vec, proste aby vám človek rozumel, čo chcete. Mm-hmm. Takže ja, pokiaľ viem, inventarizačná komisia nevyradie nič za 60 000. Tak si pozrite to, čo hovoril, tak ako... Si sa nebudem vymýšľať. Pozrite to, ja som chcela medzi rokmi 17 a 18 rozdiel vidieť. A tam povedala takú vyššiu sumu. A teraz, keď sa robilo teda v roku 2019, tak by sme chceli vidieť roky 18 a 19 porovnať, keď sú inventarizácie nejakého majetku. Ona robí inventarizáciu každý rok, ale sa to prekladá. Inventarizácia je prvé, čo pýta auditor. Mm-hmm. Takže akože neviem, či sa rozumieme, ale akože, či ide o účtovné odpisy alebo o vyradovanie majetku. Ide o účtovné odpisy a vyradovanie majetku. Tak účtovné odpisy sú dané zákonom o účtovníctve, takže... Skúste sa o tom, že sa zastaviš a vyžiadaš si, čo je potrebné. Mm-hmm. Však práve preto to musia byť konkrétne čísla a to... povedať, že o tomto hovoríme, akože takto o 50-60 000, tak to je číslo, ktoré proste nikomu... Zdá sa ti to moc, ale to je tamto by si musela naštudovať. No však keď vám hovorila, že si to musíte naštudovať, tak... Ja už som si toľko toho naštudovala, aby si každý študoval to, čo má. Ďalej sa chcem opýtať, počula som, že hasičská píla je úplne mračná, je to pravda? Že vraj není nahasičný, ale je u pána Mračný, či to je prázdne, iba mi povedzte. Tak vy ako štatutár by ste to mali vedieť. Ja viem, že by mala byť pri hasičskom aute. Ale akože... Je tam? To vám môžem prevedieť určite. Poprosím. Ja si myslím, že hasičská píla má byť na hasičskej zbrojnici v prípade zásahu. A ne, aby ju mal niekto doma, keď pokiaľ je to pravda. Ďalej sa chcem opýtať na rúška za 300 eur. Prečo sme kupovali rúška za 300 eur z firmy Bama? To bolo koľko kusov? 100 kusov. 100 kusov, čiže 3 eur a kus, a to sme na komu kúpili? Na čo sme to kúpili? To sme kúpili pre
občanov? Pre občanov, keď nám tu organizácie šili zadarmo, aj vytuším z kultúrnej komisie ste šili, oni šili zadarmo a my sme kúpili za 300 eur rúška. Kde sú tie rúška teraz? Tie sa odovzdali občanom. Bezplatne, či si ich občania mohli kúpiť? Ne, tieto boli odovzdané bezplatne. To je ono. A kto určoval, komu sa to dá konkrétne tieto za 300 eur? Že kto to určoval, kto, že komu sa to dá? Ja som to dneska čítala, že na základe toho, ktorý občania požiadali, dávali sme podľa toho, keď si dvaja v domácnosti, dávali sme dve, keď boli štyria, dali sme štyri. No, my máme tri. Oni ste práve. To je super. Lebo aj vy ste rozdávali rúška, ja si myslím, že vy ste dokopy asi pokryli tú potrebu. Pani Hrankoviteľa, čo vy si myslíte? Ja som z vlastných prostriedkov zakúpila ešte rúška, čiže ja som do toho dala ďalších 600 svojich eur. Vy si kúpila rúška? Áno, to neuveríte, ale je to tak. No to fakt vám neverím teda. A ja sa chcem opýtať, že respirátory, čo ste kupovali, to boli aké? Respirátory. Normálne je to FP3? Ne, neboli. Uh-huh. Toho času sme ich dali aj do hasičského auta, po požiari jasné. A štíty, ktoré máme, to boli proste záležitosti 5 eurové, tak tie takisto boli u hasičov, keď to pominie tento korovaný. Pretože zo začiatku, ja som to aj povedala, že nebolo ničoho a nikto sme nevedeli, jak to bude pokračovať a čo všetko budeme potrebovať. Čiže to ste ešte vtedy objednávali, tým začiatko? Čo? To tieto veci ako respirátory a také, a, lebo... A, obchodovať dokonca. A ten teplomer za 160 eur, to je aký teplomer? To sú dva teplomery, jeden je ten, čo máte na stole. Tento? To vy máte? Áno, toto je 80 eur stále jeden. No, odpadne. No, a to predtým sme... A druhý je kde? Druhý je kde? A ešte by ma zaujímalo, ako dopadlo skúmanie znaleckých posudkov za tie, čo dal pán Mucha robiť, za 40 tisíc či koľko, a my sme mali svojho znalca, tak tam ešte by mali byť nejaké vyrozumenia. Zatiaľ nám nedošlo žiadne vyrozumenie. Ani ste tam nevolali, jenom ste sa osobne neinformovali, ako prípad pokračuje, pretože my na to čakáme a nás súli čas, my to musíme doriešiť. Pretože tu máme čas len do konca roka. Obec môže podľa zákona o vyvlastnení požiadať o vyvlastnenie vo verejnom záujme len do konca tohto roka. Čiže my nemáme času čakať na súdy alebo na to, jak sa tam oni budú doťahovať a handrkovať. My musíme vedieť, či náš znalec urobil znalecký posudok v súlade so zákonom. A toto si viete zistiť určite. To, že tá pani tam niekde pochybila, táto znalkyňa, že vraj tam má nejaké problémy, ste hovorili, že tam nie... Nejakým spôsobom je riešená tá pani? Však to vám bolo preposlané, to, čo nám bolo zaslané, všetko bolo preposlané, nič viac nedošlo. Dobre, ale viete sa informovať vy tam osobne na tom súde, alebo kde to je riešené, ako to stojí, pretože my sa musíme nejako zariadiť. Keď to bude trvať pol roka, tak ako čo teraz? Ide o to, že vás chcem poprosiť, aby ste tam zavolali a opýtali sa, čo teraz. Ako musí ten znalec vedieť, či už to je vyriešené, takisto. Ten znalec tiež nemôže čakať na to prišetie roka. Tam v niektorých prípadoch sú len tých dvojmesačné. S týmto ste sa nerozprávali, s týmto znalcom našim? Čo to robí pre nás, ten znalecký posudok? Ne, odpovedne. Treba asi jemu zavolať, či to je vyriešené, alebo čo. Možno sa čaká na nejakú reakciu.
ešte by som chcela vedieť s tou pani Elizovou, keď sa vieme stretnúť. Takisto si myslím, že keď sa chce, tak sa dá. Takisto keď chceme zastupiteľstvo, tak ho máme a keď ho nebudeme chcieť, tak budeme hľadať dôvody, ako ho neurobiť. Pani Honkovičová, toto zastupiteľstvo je schválené hygienikom od 20. apríla. Čiže dovtedy by sme nemali mať žiadne zastupiteľstvo, pretože hlavný hygienik o tom tak rozhodol. A túto, ja tam, keď bola prvá možnosť, tak som ho zvolala. Prvá možnosť bola 6.4., pretože tam ste neoznámili v dostatočnom predstihu, že o zastupiteľstvo nebude. Pretože to zastupiteľstvo kľudne mohlo byť, pretože vtedy Kaliňák zo ZNOSu povedal, že zastupiteľstva môžu byť, keď poslanci dajú včas vedieť starostovi, že sú ochotní prísť. To bolo len o tom. A to odporúčanie hlavného hygienika, opakujem, je vždy len odporúčaním, čo nie je vyslovene zakázané, to je odporúčanie a je na obci, ako si to obec zariadi. Pozor, toto sú... Pozor, vy si dávajte pozor, lebo to by bolo odporúčanie hlavnej hygieny, to zakázané. Ja viem, že nezakázané. Je tam napísané, že je zakázané zhromažďovanie, kultúrne, spoločenské akcie, čiže keď si to potrebujete vyjadriť tak, že to nemôže byť, tak to byť nemôže. Ale ostatné zastupiteľstva sa konali. Konali sa a každá obec si to riešila a mesto vo svojej pôsobnosti ako chce. Len museli dodržať nariadenia a opatrenia. Takže toľko za mňa, ďakujem. Mám 3 body za komisiu verejného poriadku a požiadania ochrany. Prvý bod je schválenie 3 nových členov do dobrovoľného hasičského zboru obce, ktorí splnili podmienky 1.12.2019, čiže získali základný kurz odbornosti. A to je Marian Matúš, Ivan Kovanec a Andrej Hajdy. Čiže by som navrhol prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo Božskom svetom Júre schvaluje dňom 30.4.2020 troch nových členov dobrovoľného hasičského zboru obce Božský svet Júr, a to Mariana Matúša, Ivana Pohlánca a Andreja Hajdín. Poprosím o tom to dať hlasovať. Počuli ste návrh prijatia uznesenia. Dávam hlasovať, kto je za prijatie týchto troch nových členov do
dobrovoľného hasičského zboru obce. Ďakujem. Dobre, takže mám tu návrh číslo 2. Komisia vedenia o poriadku o požiarnej ochrany navrhuje obecnému zastupiteľstvu Božský svätý Jur v mysle článku 9 odstavec 3 písmena H zásady pre zriadovanie a činnosť komisie obecného zastupiteľstva v Božskom svätom Jure spolukazom na paragraf 20 odstavec 4 odstavec 5 statútu obce Božský svätý Jur schváleného uznesením číslo 12 v roku 2015 odvolať dňom 30.4.2020 z funkcie veliteľa dobrovoľného hasičského zboru Božský svätý Jur Martina Mračnú, ktorá bude tam Božský svätý Jur. Poprosím vás hlasovať o tomto návrhu. Pán Stolár predložil návrh uznesenia, dávam hlasovať za to, aby bol odvolaný veliteľ dobrovoľného hasičského zboru obce. Ja neviem teda, či môžeme takto hlasovať o tomto. Bez nejakej rozpravy, alebo bez... Môže byť rozprava. Čiže toto malo byť bodom programu. Ne, ale toto malo byť bodom programu. V štatúte obce je napísané, že
60 rokov. Koľko má pán Mlača? Na príklad. Ja návrh som... ...že to prediskutovali, tak si to prediskutovali, ja asi či medzi sebou, že asi nerobí, že nejakú svoju voľu, že teraz som sa rozhodol v tejto chvíli, alebo nejak, ja neviem. Presne tak, kde hovorí. Ja som sa o tomto nechal s nikým, ale predpokladám, že to bude prediskutované a predložil to v rámci komisie. Asi či takisto musel medzi sebou prediskutovať. Najpoznejšie svoje povinnosti ja mám. Nekomunikuje s asi tým. Tak je nás tam pre seba, alebo je to DHZ koncert? Vyzerá to tak. Dôležitá je vždy komunikácia. Keď sa prestane komunikovať, začnú sa vytvárať domienky, už to ide všetko do... Takisto my nevieme posledný deo. Neviem, však keď sa chcete spýtať, tak môžem vám povedať napríklad, kolenia sa nevykonávajú vôbec, ktoré sú povinné. Rýsky sa nevykonávajú. Kondičné rady sa nevykonávajú, môžem, dve, tri. Najväčší problém je, že nekomunikuje s hasičmi. To proste nepripustné. Ďalej nevykonávajú kniha prevádzke hasičskej techniky a agregátor. Ja by som nevedel kniha, že sme museli dať auditorke, takže sa vedie. Ale to upredne má agregátor, ktorý robí elektrocentrálne čerpavé, po všetku všetkému. To nie je to. Mal by to práve obecnému zastupiteľa spoločnosti, takisto by mal predkladať komisii požiadavku na doplnenie výspravy, či také nič nedostali. Kúpuje si sám, čo chce, sme ťa na to upozorňovali, ten starostný na spôsobí, bez toho, že by to rozhodoval vlastne. Takže toto sú také hlavné dôvody a hlavné sťažnosti od nás ničom proste toho. Ja by som to skôr nebrala tak, že nejaké problémy sa vyskytnú, upozornili sme ich, oboznámili sme zastupiteľstvo, naďalej to pretrváva, my sme za to, aby teda bol odvolaný. Tedy to berie. Tie problémy sú dlhodobejšie, ale sa komunikovali. No, hovorí, že to pretrváva, že ja si bol na to upozornenie. Ale ja som to nie je poslanky. Ja? Dobre, ale tak jeho sa to pýta mračnú, tak keď je bol upozornený a treba... On je predseda verejnoprávnej komisie, čiže ja si myslím, že aj to je relevantné. Ale ja zaujímavé, že keď už mám viac ako 60, vlastne teda, keď by to tam nejakými krajšími. Ja som to dôvodil, takže... Tak dajte hlasovať. Návrh uznesenia. Dobre, takže dám návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo obce Božských Svätých v zmysle paragrafu 20 odstavec 4 odstavec 5 štatútu obce Božských Svätých v schválenom uznesení číslo 12 2015 odvoláva 31. 2020 funkcie vedľa odborovaného svetského zboru obce Martina Značná, ktorá bola bytom Božských Svätých v poprosíme. To by bylo poslancov k hlasovaniu, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Dobre, tretí návrh. Komisie verejného poriadku požiadavky ochrany. Takže týmto komisie verejného poriadku požiadavky ochrany návrhu obecného zastupu. Kresko obce Polských Svetlí v zmysle článku 9 odstavec 5 písmena A a zásady bez vyjadrovania činnosť komisie obecného zastupiteľstva Polského Svetlí s poukazom na paragraf 20 odstavec 4 štatútu obce Polských Svetlí v schválenom uznesení číslo 12 2015 vymenovaním dobrého priateľa 2020 funkcie vedľa dobrovoľného hasičského zboru Polských Svetlí hasiča Pavla Kudrova a bytov Polských Svetlí číslo 270 ktorý má osvedčenie o odborné spôsoby dostihaditeľa dobrovoľného hasičského zboru obce číslo SP pomočka 08/2016 pomočka Rímska 5. Poslanci, prosím, hlasujeme. Kto je za prijatie? Ja som vedal, môžu sa to vyjadriť. No keď je odborné spôsobili a nemá s tým problém, ja s tým tiež nemám problém.
Je to aktuálne ročné skúsenosti. Ostatní hasiči s tým súhlasia, No ja nemám to. Prediskutované návrhu pre komisiu. Hasiči sa tým návrhu potrebujú. Hasiči, áno, vedia o tom. Hlavne, nech niečo funguje normálne, nech sa normálne komunikuje, nech je všetkým všetko jasné. Neviem, však je to aj Peťo, môžete sa nás pýtať. Peťo, sa ťa pýtame, či je to... Či je to? Áno, osvedčujem, že Palo je spôsobili robiť veliteľa tak, jak robí veliteľa DHZ, tak je spôsobili robiť aj veliteľa DHZO. Je aj to môže jeden robiť? Áno. Jeden čo nám tak to je dobre. Dobre, daj uznesenie. Dobre, takže podávam uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Cerovských svetlil zmysel paragraf 20 odstavec 4 štatútu Cerovských svetlil schváleného uznesenia číslo 12 2015 menuje od 5.5.2020 do funkcie predseda dobrovoľného hasičského zboru Cerovských svetlil hasič Pavol Planko trval obytom vojských svetlil číslo 270, ktorý má posvedčenie o odbornej spôsobilosti veliteľa dobrovoľného hasičského zboru obce číslo DPSP, pomočka 08.2016, pomočka Rímska 5. Poprosím, aj vás o počuli ste návrh uznesenia, dávam hlasovať, prosím, hlasujeme, kto je za prijatie tohto návrhu uznesenia. Ďakujem, držal sa. Ďakujem. Ďakujem.